Príjemný podvečer, dámy a páni, vážení hostia. Vítam vás na pokračovaní ďalšieho diskusného večera Ústavu pamäti národa, ktorý pripravuje spolupráci s Poľským inštitútom tu na jeho priestoroch. Ako ste si už možno všimli a zvykli, tak snažíme sa témy prinášať v určitom polemickom duchu, tak je nazvaný dnešný večer, ktorý bude moderovať náš kolega z Ústavu pamäti národa, doktor Tomáš Klubert, ktorému o chvíľu odovzdám slovo. Ja verím, že dnešná a aj ďalšie témy sa poniesú v odbornom duchu, hoci polemickom, ale nie konfrontačnom, a prinesú aj nové pohľady, či už našich hostí, ale i vás, pretože je to náš spoločný diskusný večer alebo diskusné stretnutie. Ďakujem teda, že ste prišli, zapojte sa a vnesme do tejto ťaživej a dôležitej témy nové svetlo. Odovzdávam slovo kolegovi Tomášovi Klubertovi. Ešte raz pekný podvečer, vážené dámy, vážení páni, vítam vás na diskusnom večeri Ústavu pamäti národa. Nemusím iste pripomínať, že nedávno uplynulo 70. výročie popravy prezidenta prvej Slovenskej republiky doktora Jozefa Tisa a táto poprava, proces a osoba samotného prezidenta dodnes vyvoláva veľa polemík a preto by sme teda radi verejnosti ukázali, v akom kontexte sa tieto udalosti odohrali, čo je od nich známe, čo je od nich menej známe. O tejto náročnej téme dnes s nami budú diskutovať traja naslovzatí odborníci, pán doktor Ivan Kamenec z Historického ústavu Akadémie vied, pán doktor Michal Malatinský, právny historik, a pán doktor Ondrej Polovec, podolec z Ústavu pamäti národa. Pán doktor Kamenec, prvú otázku položím vám. Kedy vlastne vznikla myšlienka, že prezident Tiso bude povinne súdený a ako sa vlastne pred súd to stal? Môžete nám približiť okolnosti, ako proces vôbec začal? No, to by skôr mali odpovedať kolegovia právni historici. Ja som historik a to nie len v prípade Jozefa Tisu. Ja nie som kompetentný hovoriť o vine a nevine. Ja vždy hovorím o každej politickej alebo aj verejnej osoby o zodpovednosti. Keď je voľakto na čele štátu, kde má 4 najvyššie ústavné funkcie, tak je úplne prirodzené, že je zodpovedný za to, čo sa v tom štáte robí. Za všetky pozitíva aj za všetky negatíva. S tým, že Jozef Tiso od 38. roku bol od jesene 1938 vykonával niekoľko najvyšších štátnych, ale aj stranických funkcií. Najprv bol predseda autonómnej vlády a potom sa stal predsedom vlády Slovenskej republiky, Slovenského štátu. Okrem toho sa v októbri 1939 stal predsedom samovládnúcej štátostrany, Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, ktorá rozhodovala, ale mala v systéme, ktorý bol autoritatívnom a totalitnom systéme, mala všetky právomoci na to, čo sa v tom štáte robilo. Okrem toho, že bol predsedom Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, ex offo mu z toho vyplývalo, že bol najvyšším veliteľom Hlinkových gard. Nebol hlavným veliteľom, to bol Mach, najprv Sidor, Mach, Galán, ale on bol najvyšším veliteľom Hlinkovej gardy. Tým, že bol prezidentom štátu, bol najvyšším veliteľom slovenskej armády. Takže vo svojich rukách skutočne v tomto období 7-ročnom alebo 6,5-ročnom sústredil jednoznačne najvyššie funkcie a tým aj vyplývala jeho kompetencie.
a tým samozrejme z tých kompetencií vyplývala aj jeho zodpovednosť. A teraz čo mi kolega Klubeč položil tú otázku, kedy sa o tom rozhodlo. Samozrejme, slovenský štát, to si nesmieme robiť ilúzie, že bol nejakým stredobodom pozornosti veľmocí alebo problémom nejako pre nich. To ani si nesmieme robiť ilúzie dnes, keď je ako informačný boom, že o Slovensku veľa vedia za našimi hranicami. Teda ešte bezprostredne áno, ale niekedy mám silný dojem, že vo Veľkej Británii alebo v Spojených štátoch, nevraviac už o iných krajinách, neviem, či by vedeli povedať, že kde sa Slovensko nachádza, aký je tu systém a tak ďalej. Ale vráťme sa k tomu obdobiu vojnovému. Ešte jedna vec. Postava Jozefa Tisu sa hodnotí, on bol v slovenskej politike alebo v slovenskom verejnom živote prinajmenšie takmer 30 rokov. Od 18. roku až do 47. roku. Ale jeho hodnotenia sa v podstate vždy týkajú v prvom rade a budú týkať obdobia 38 až 45. Ja by som to prirovnal k postave Gustáva Husáka, ktorý prežil veľmi ako búrlivý politický vývoj. Ale jeho hodnotenia sa vždy budú týkať obdobia, keď stál na čele štátostrany a na čele štátu ako prezident. Teda v takzvanom normalizačnom období. To isté platí aj o Tisovi. Prvýkrát, a to myslím, právni historici vedia lepšie, sa už v 41. roku začalo hovoriť, keď sa začali presakovať do verejnosti. Raz uveriteľné, raz neuveriteľné. A žiaľ, veľa ľudí to bralo verejnosť ako neuveriteľné správy o vojnových zločinoch alebo zločinoch proti ľudskosti, ktorí páchali nacisti. Ale vtedy sa prvýkrát povedalo, hoci sa nevedelo o plynových komorách a bolo to voľačo nepochopiteľné, že riešia sa politické udalosti aj v rámci vojny doslovne priemyselným vraždením ľudí. Ľudí, ktorí mohli aj pre ten štát, ktorý ich vraždil, vykonávať určité služby. A vtedy sa prvýkrát začalo hovoriť, myslím, v 41. a nech ma právni kolegovia historici opravia, že sa hovorilo o tom, že po vojne budú títo ľudia braní na zodpovednosť. V 43. sa tomu, myslím, veľmoci vrátili a bolo to, myslím, doplnené ešte tým, lebo že sa tie zločiny vojnové a zločiny proti ľudskosti, ktoré páchali v Európe nacistické sily a na ďalekom východe Japonci, že budú potrestané po vojne. Budú volané na zodpovednosť ich činitelia, ale v tom čase sa už objavil aj v týchto materiáloch sa objavila zmienka o tom, že nebudú trestaní len priami vykonávateľia týchto aktov, ale aj ich kolaboranti a tí, čo nejakým spôsobom prispeli k tomu, či už v rámci satelitných štátov, alebo satelitným štátom v tom čase patrilo aj Slovenská republika, alebo aj v tých štátoch, ktoré boli okupované nacistickým Nemeckom, alebo aj Talianskom, alebo na ďalekom východe Japonskom, že aj títo spolupracovníci okupantov budú volaní na zodpovednosť. A tam v podstate vznikla, nie že myšlienka vznikla už predtým, ale táto definícia alebo táto charakteristika sa jednoznačne týkala aj vlád, ktoré spolupracovali a ich členov, ktoré spolupracovali s nacistickým Nemeckom. Teda úplne logicky sa predpokladalo, že sa dotkne
v tomto prípade na Slovensku aj slovenských vládnych činiteľov a ich najvyšších predstaviteľov. S tým, že ako po krátko pred skončením vojny slovenská vláda, ale nie len vláda, jej členovia, ale aj iní činitelia a aj sám najvyšší predstaviteľ štátu, prezident Tiso, odchádzajú do emigrácie. A podľa mňa ostaneme pripísaní. Tiso na emigráciu vôbec nebol pripravený. Ale napriek tomu, ja ho zo všeličo možno obviňovať, ale nie z toho, že bol hlúpy. A napriek tomu nepochopiteľne už Kremsmistri v tom jeho poslednom prejave vyhlásil, že slovenská vláda ďalej pokračuje vo svojich akciách v exíle, vy len vyčkávajte, držte a my sa vrátime. Zatiaľ sme museli uísť pred bolševizmom, českým imperializmom a tak ďalej. Čo bolo v tom čase, možno, že to bolo verbálne gesto, ale bolo to absolútne mimo reality. A mimo reality boli už aj prejavy Tisu prinajmenšom od 43. roku, keď bolo viac menej jasné, kam smeruje vojna a kto bude v tej vojne víťazom a kto v tej vojne bude porazený. A znovu sa tu nemyslelo len na mocnosti osy, teda Nemecko, Taliansko a Japonsko, ale aj na ich spojencov. A slovenský štát bol spojencom nacistického Nemecka. Takže tá logika, aspoň ja si myslím, nemusíte samozrejme so mnou súhlasiť, nikto nemá patent na rozum, ani ja, to je úplne prirodzené. Tá logika bola úplne jasná, že Tiso, pokiaľ sa dostane do rúk spojencov alebo do rúk československých úradov, bude postavený pred súd. A netýkalo sa to len Tiso, zoberte si procesy v Maďarsku, procesy v Rumunsku, procesy v Chorvátsku, v Juhoslavii aj inde. Procesy vo Francúzsku, v Petenovom Francúzsku. Takže tie výklady, že Tiso bol súdený ako nejaký zvláštny prípad, podľa mňa absolútne neobstoja. Tým skôr, že Tiso sa skrýval potom v Altötingu, v tom kláštore, a tam bol objavený americkou spravodajskou službou a bol objavený z okolností buď naivitou alebo nepozornosťou jeho osobného tajomníka, Karola Murina. To bola okupačná zóna, Američania tam robili prehliadky aut a takto našli v Murinovom aute nejaké spisy, na základe ktorom prišli na to, že Jozef Tiso sa skrýva v Altötingu. Američania ho zaistili a netýkalo sa to len jeho. V Altötingu len jeho, ale aj v iných táboroch a asi 3 mesiace ho vyšetrovali v zaisťovacích táboroch. A potom na naliehanie československých úradov ho československým úradom odovzdali a Tiso sa dostáva v októbri, koncom októbra 1938 najprv do Prahy a potom, pardon, 45 sa dostáva do Československa, do Bratislavy, kde na neho je vydaný zatýkač s tým, že bude postavený pred retribučný Národný súd, ktorý v tom čase už fungoval. Národný súd nebol zriadený kvôli Tisovi. Bol zriadený ako nariadením Slovenskej národnej rady číslo, neviem to povedia znovu, kolega 35, 33, pred súd. Ale o tom súde, samozrejme často sa hovorí, že či to bol politický súd. Prirodzene, že bol politický. Tam sa nesúdili kriminálne činy, tam sa súdili politické činy.
A znovu, to nebolo len v Československu. A to nebola tým, že prečo Američania vydali Tisu do rúk československých orgánov. Vtedy už tie Československo v tom čase už bolo vo sfére Sovietskeho zväzu, mocenskej a politickej sfére. A prečo ho vydali? Neviem, neviem. Pravdepodobne sa Tis, tedy Nemecko bolo rozdelené na 4 okupačné zóny. A väčšina z týchto politikov sa skrývala, teda hľadala ukryt v americkej zóne. Čo je ako dosť prekvapujúce, s tým, že spoliehali na buď na silnú komunitu Slovákov v Amerike, že tam to ovplyvne, ale to bola naivita. A Spojené štáty boli vlastne jedinou veľmocou, ktoré neuznávali Slovenskú republiku. Všetky ostatné, z počiatku Francúzsko a Anglicko až do vypuknutia vojny, keď slovenská armáda sa pripojila k nacistickému útoku, mali v Bratislave konzuláty, teda boli de facto uznávali slovenský štát. Sovietský zväz uznal slovenský štát na jeseň 1939. To bolo pod vplyvom paktu Molotov-Ribbentrop. A Spojené štáty ako neuznávali slovenský štát, oni ho stále považovali za nejakú kolóniu alebo protektorát Nemecka. Oni nebrali do úvahy ani to, že slovenský štát v decembri 1939 vyhlásil vojnu Spojeným štátom. Čo bolo znovu také divné. Často sa v historiografii objavuje to, že slovenská vláda podpísala kapitulačný akt s americkou vládou. Keď si zoberete ten dokument, aj už viackrát publikovaný, to podpísali niektorí členovia vlády na čele s premiérom Štefanom Tisom, ale tam sa nič nehovorí ani o slovenskom štáte, ani o jeho ďalšom trvaní. To podpísali niekedy 8. alebo 9. mája 1945. Tam sa len hovorí o tom, že dávajú sa pod ochranu amerických úradov títo ľudia, ktorí ten spis podpísali. Tak aspoň z hľadiska historického je úplne prirodzené, že Spojené štáty, ktoré pokladali Československu, že aj obnovené Československo, ale aj predtým za spojenecký štát, vydali Jozefa Tisu a nie len jeho do rúk československým úradom. A teraz v tom politickom procese, áno, bol to politický proces, celé retribučné súdnictvo bolo v podstate politické. Aj ten samotný proces, ale o tom už budú asi hovoriť lepšie, kvalifikovanejšie kolegovia, tí, čo k tomu viac vedia povedať, aj o tom teda viac vedia. Ďakujem pánovi doktorovi. Zazneli už z jeho slova o retribučnom riadení, o retribučnom súdnictve. Čo to vlastne retribučné súdnictvo bolo, ako vzniklo, o tom nám, to nám priblíži pán doktor Podolec. Ďakujem pekne za slovo. Slovenské retribučné súdnictvo bolo súčasťou, dá sa označiť za súčasť celoeurópskeho fenoménu retribučného súdnictva. Slovenská národná rada mala tú ambíciu prijať teda vlastnú právnu úpravu slovenskej retribúcie, aj keď už samozrejme existovala aj právna úprava v podobe dekretu, ktorá mala ambíciu byť pôvodne celo československou právnou úpravou. Je istým paradoxom, že tá slovenská retribučná norma bola schválená teda 15. maja 1945, na prvom zasadnutí Slovenskej národnej rady po jej presťahovaní do Bratislavy. Tá Slovenská národná rada zasadla presne v tej istej budove, kde pred 6 rokmi a 2 mesiacmi bol vyhlásený samostatný slovenský štát. A samotný ten akt toho vyhlásenia bol jeden z tých hlavných zločinov definovaných
retribučným nariadením, konkrétne pod tým paragrafom domácej zrady. Čiže presne v tej istej budove potom zasadla o 6 rokov Slovenská národná rada, ktorá prijala normu, ktorá práve tento akt, alebo aj tých, ktorí sa zúčastnili na tomto akte, vlastne postihovala. Možno takou zaujímavosťou je, že už v exíle prezident Beneš si nechal doručiť do Londýna prezenčnú listinu z toho zasadnutia zo 14. marca aj so všetkými podpismi, aby mal teda k dispozícii všetkých tých vlastizradcov, ktorí sa s ich vlastnoručnými podpismi, ktorí sa toho zúčastnili. A možno ešte ďalším paradoxom bolo to, že jeden z členov vtedajšieho snemu, ktorý tú samostatnosť odhlasoval, bol zároveň aj členom potom tej Slovenskej národnej rady, ktorá prijala trestnoprávnu normu, ktorá tento akt nejakým spôsobom trestnoprávne postihovala. Bol to Peter Zaďko, ktorý teda sedel aj v sneme, aj potom v Slovenskej národnej rade. A sám si musel potom prejsť aj retribučným procesom, keďže v podstate musel prejsť, v podstate, keď to zjednodušene povieme, každý verejný činiteľ z rokov 1938 až 1945. Sám to považoval za takú pomerne veľkú osobnú potupu, že musel tým procesom prejsť, aj keď samozrejme bol oslobodený aj vzhľadom na svoju neskoršiu činnosť povstaní. Slovenská národná rada teda považovala aj za istú prestížnú záležitosť, že aj túto otázku si upraví vo vlastnom nariadení samostatne. V podstate o celom tom fungovaní toho osobitného retribučného súdnictva fakticky rozhodovala Slovenská národná rada, respektíve dve politické strany, ktoré ju tvorili, a vždycky na ich vzájomnej dohode záviselo aj to, keď rozhodovali o zložení Národného súdu, kde teda bol určený predseda Igor Daxner, ale tí ostatní už potom zástupcovia boli politicky nominovaní v tom paritnom pomere. Rozhodovali tiež o zložení napríklad obžaloby pri Národnom súde. Schvaľovali v podstate, predsedníctvo schvaľovalo v podstate každú obžalobu, či už oficiálne alebo neoficiálne. Predsedníctvo Slovenskej národnej rady bolo aj odvolacím orgánom, respektíve malo byť odvolacím orgánom napríklad pri námietkach zaujatosti, hoci celkom sa to napríklad aj v tom Tisovom procese nedodržalo. A prakticky rozhodovala tá Slovenská národná rada aj o väčšine rozsudkov, aj tí, čo boli účastníkmi ďalších retribučných procesov, tak spomínajú, že často tesne pred tým vyhlásením rozsudku v tom, ktorom procese sa čakalo na tú politickú smernicu, ktorá príde zo Slovenskej národnej rady, ktorá mala teda určiť, aká má byť v tom, ktorom prípade výška trestu. Celkovo ešte možno povedať, že teda retribúcia vznikala v atmosfére, v špecifickej povojnovej atmosfére, keď boli postupne odhalované zločiny nacistického režimu, a to sa samozrejme aj alebo všeobecne nacistické zločiny, a to sa aj podpísalo na tej celkovej atmosfére, a samozrejme aj ten politický režim vtedajšieho Československa, teda tej tzv. Tretej republiky, ako sa vtedy tomu hovorilo, tak bol už svojím spôsobom špecifický, už sa postupne prejavovali aj prvky toho satelitného postavenia voči Sovietskému zväzu. Napríklad v retribučnom nariadení bolo postihovaná aj akákoľvek kritika Sovietskeho zväzu aj spätne, keď sa našiel nejaký prejav z toho obdobia 1939 až 1945, ktorý kritizoval samotný komunistický režim v Sovietskom zväze, už to bolo trestne postihnutelné, hoci tiež samozrejme vieme, že to bol režim totalitný, povedzme aj zločinecký. No a samozrejme bol to aj režim, ktorému sa hovorí, bola to tá demokracia s rôznymi prívlastkami, atribútmi, či riadená, regulovaná. V podstate už išlo politický režim, ktorý mal aj isté prvky autoritatívneho režimu,
išlo o vládu Národného frontu bez politickej opozície, bez slobodnej možnosti zakladať politické strany, s pomerne dôslednou cenzúrou aj možno ďalšími porušovaní ľudských práv, bezpečnostnými zložkami. Čiže aj celkové treba pri tej retribúcii chápať aj tú atmosféru, v akom politickom režime vznikla a v akej politickej atmosfére sa tie procesy odohrávali. No a potom na samotnej retribúcii sa podpísali aj tie postoje dvoch dominantných strán, ktoré vlastne sa delili o moc na vtedajšom povojnovom Slovensku, teda komunistickej strany a demokratickej strany, ktoré už boli teda nielen partnermi, ale aj samozrejme politickými súpermi. A každá z týchto strán mala trošku iné predstavy o tom, ako by mala táto retribúcia vyzerať. Viac možno dá sa povedať, že sa presadili v tom výsledku predstavy komunistickej strany. Hovorí sa, že tú konečnú verziu retribučného nariadenia viac menej napísal Gustav Husák vo veľmi krátkom čase, čo sa aj možno podpísalo na tej kvalite tej normy, ak to môžeme takto povedať. Komunistická strana samozrejme presadzovala aj to, aby to bolo špeciálne osobitné súdnictvo, vysokú účasť laického prvku, aby to malo viac ten charakter nejakého toho revolučného súdu ako povedzme nejakého riadného súdu. A samozrejme mali tomu aj svoje dôvody. Jednak tie samotné rozsudky mohli byť potom aj podľa ich očakávaní radikálnejšie a samozrejme aj ich povedzme postoje alebo ich zástupcovia v tom súdnictve, v tom tradičnom alebo klasickom súdnictve neboli, to zastúpenie nebolo veľmi veľké. Vlastne ten súdny aparát, sudcovský aparát sa v podstate sformoval za prvé Československej republiky počas obdobia 1939-1945, tam k veľkým personálnym zmenám nedošlo. Čiže tam pri tých klasických súdoch by ani nemali nejaký veľký vplyv. Ten však mohli nadobudnúť oveľa väčší, práve keď išlo o takéto súdy, ktoré mali skôr ten revolučný charakter, kde bol ten silný laický prvok zastúpený. Tiež komunistická strana sa snažila používať retribúciu ako istý prostriedok zápasu voči svojim politickým protivníkom, tak už samotnú tú osobu, aj keď napríklad ten súd by skončil oslobodením, čo sa aj často stávalo, tak už samotný retribučný proces bol istou diskreditáciou tej príslušnej osoby. No a používalo sa to napríklad aj na odstraňovanie konkrétnych osôb z politického života. Ako príklad môžem uviesť v roku 1946, keď sa odohrala tzv. Obnova orgánov, čiže národných výborov na všetkých stupňov a Slovenskej národnej rady podľa výsledku volieb v roku 1946, tak tam napríklad z kandidatúry alebo z toho zaujatia mandátu v tom novom zložení na základe tých volieb boli vylúčení tí, voči ktorým bolo začaté retribučné konanie, bez ohľadu na to, či to obvinenie malo reálny základ, či sa skončilo odsúdením alebo nie, tak istým spôsobom priamo vylúčovalo, niekedy boli účelovo začínané aj tieto procesy kvôli tomu, aby boli konkrétni ľudia vylúčení napríklad z tejto kandidatúry. Pokiaľ ide o demokratickú stranu, tá mala možno trošku inú predstavu. Jej snahou bolo, aby boli obvinené len politické špičky, aby to retribučné súdnictvo nemalo až taký široký záber, že aby paušálne postihovalo všetkých verejných činiteľov. A samozrejme, demokratická strana už potom aj pred voľbami, aj po voľbách 1946 musela brať aj ohľad na svojich voličov. Keďže aj to aprílovou dohodou prevzala veľkú časť bývalých voličov SLS a samozrejme mala aj prirodzenú snahu si ich udržať, tak
tak samozrejme museli aj v týchto svojich všetkých snahách ohľadom retribučného súdnictva brať na to ohľad. A ešte aj v tom presadzovaní tých svojich predstav mala Demokratická strana aj tú nevýhodu, že bola aj oveľa heterogénnejšia. V podstate ona spájala už pred aprílovou dohodou, bola aj s tým takým konglomerátom všetkých nekomunistov na Slovensku a po aprílovej dohode, keď sa ešte pridal ten politický katolicizmus, tak bola tá rôznorodosť sa ešte zvýšila. Čiže v podstate aj tá politická atmosféra bola približne, pokiaľ ide o tie dve strany, nastavená tak, ako som to teraz popísal. Ďakujem pánu doktorovi a ďalšiu otázku položím pánu doktorovi Malatinskému. Z čoho bol vlastne doktor Tiso obžalovaný a za čo bol odsúdený? Ďakujem pekne za slovo. Ja by som možno ešte doplnil kolegov k tým niektorým právnym otázkam. Bolo tu spomenané, že tá retribúcia mala medzinárodnoprávny základ. Naozaj počas druhej svetovej vojny boli prijaté rôzne medzinárodnoprávne dohody alebo deklarácie, ktorým tie signatárske štáty priznali medzinárodnoprávnu záväznosť. A na základe toho každý jeden štát mal potom medzinárodnoprávny záväzok vykonať vo svojej krajine retribúciu. Pričom tá retribúcia vzhľadom na celkové to spoločenské nastavenie, tú atmosféru po druhej svetovej vojne, tak tá bola aj v záujme väčšiny tých vládnúcich politických síl v tých povojnových európskych spoločnostiach. Na Slovensku, už to bolo spomínané, teda platilo retribučné nariadenie. Podarilo sa tej slovenskej reprezentácii presadiť v tom, aj doktor Podleso naznačil, v tom nejakom vnútroštátnom súboji s Českou, teda s československou vládou v Prahe a s prezidentom Eduardom Benešom vlastne osobitú retribúciu. A s čím sa nerátal napríklad ešte v Košickom vládnom programe, teda podľa jeho znenia, hoci vieme, že už v tom období sa pripravovala tá samostatná slovenská retribučná norma. No a povedal by som prv, než prejdem k tej obžalobe, nejaké tie základné črty, vlastne ako to retribučné konanie sa líšilo od toho riadneho konania, čím sa vyznačovalo. Treba povedať, že tá hmotnoprávna stránka retribučného nariadenia, a to dá sa povedať, že platí pre takmer všetky retribúcie v povojnovej Európe, okrem toho, že v mnohých teda štátoch sa opierala o predvojnové právne predpisy, tak vždycky tam bolo väčšinou, či už tresty sa zvýšili, alebo sa doplnili nové skutkové podstaty, teda bolo tam niečo, čo v právnom jazyku voláme retroaktivita, teda spätná účinnosť, teda podľa toho práva, ktoré bolo prijaté, sa posudzovala aj činnosť pred jeho prijatím. Bolo to často aj nevyhnutné, pretože počas druhej svetovej vojny došlo k takým udalostiam, ktoré, alebo skutkom, ktoré vtedajšie právne normy nepredpokladali, prípadne tie dané štáty si tie právne normy upravili tak, aby tie skutky nemohli byť stíhané podľa vtedy platných noriem. No a na Slovensku treba povedať, že tie hmotnoprávne ustanovenia vlastne vôbec nevychádzali z tej predvojnovej právnej úpravy. Na rozdiel od českej časti republiky, kde odkazovali na zákon o ochranu republiky, bolo preto viacero dôvodov. Jedným z tých je aj ten, že vlastne predstavitelia komunistickej strany, ktorí naozaj ten ich rukopis je čitateľnejší v retribučnom nariadení, sa nechceli nadväzovať na tie staré buržoázne normy a rozhodli sa vlastne prijať niečo úplne nové. Treba povedať, že tieto ustanovenia, aj hmotnoprávne a vlastne celé retribučné nariadenie je možno oproti tým českým, alebo teda v Česku platiacím prezidentským dekrétom retribučným je formálno-právne menej dokonalé, teda je na viacero nedostatkov a takisto takým špecifikom tých hmotnoprávnych ustanovení retribučného nariadenia je drakonickosť tých trestov. Naozaj za 4 z 5 trestných činov bolo možné uložiť trest smrti a ten sa vzťahoval aj na verbálne delikty, teda na podporu nejakých konaní, napríklad podporu vojny, vyhlásenie vojny proti Sovietskému zväzu. Avšak treba povedať, že vo veľkej väčšine prípadov za tieto, keď boli osoby odsúdené za tieto trestné činy, neboli potrestaní trestom smrti, pretože sa uplatnil inštitút zmiernenia trestu, ktoré aj toto nariadenie teda obsahovalo a ktoré sa veľmi extenzívne uplatňovalo.
Čiže mnohí, ktorí boli vlastne obžalovaní, obvinení z hrdelných trestných činov, nakoniec tento trest nedostali, teda naozaj drvá väčšina z nich. Ako už bolo naznačené, súdilo sa pred špecifickými tiež súdmi, ktoré teda boli vytvorené len na túto príležitosť. Išlo o ľudové súdy, ktorých teda ľudové boli preto, lebo vždycky na úrovni teda Národného súdu a okresných ľudových súdov, ktoré boli zriadené vo všetkých okresov, čo možno povedať, že bola chyba, lebo v Česku vlastne existovali mimoriadne ľudové súdy na úrovni krajov. Na Slovensku sa ukázalo, že tá úroveň okresov je príliš nízka, že sa nepodarilo tieto súdy obsadiť, ani nie všetky súdy vykonávali tú činnosť tak, ako mali. Takže preto vlastne sa potom museli prijať rôzne ďalšie opatrenia, ktoré vlastne akoby ešte viac vzdialovali tú retribúciu od toho riadneho trestného konania alebo tých zásad právneho štátu. Teda, ako som spomenul, predseda toho senátu bol vždycky profesionálny sudca a zvyšok tých jednotlivých rozhodujúcich senátov tvorili prísediaci, teda to boli laici, ktorí museli splniť určité kritériá predpísané a takisto, ako bolo spomenuté, boli vymenovávaní paritne jednotlivými stranami zastúpenými v Národnom fronte, teda tými stranami, ktoré boli povolené a ktoré mohli vykonávať politickú činnosť. A tieto, teda všetky tie súdy boli aj kreované vtedy vlastne politickými orgánmi. Treba povedať, že ide o niečo, čo je špecifické pre celú retribúciu v Európe, dá sa povedať. Takmer všade ten ľudový prvok sa objavoval v týchto retribučných súdoch, není to len slovenské špecifikum. A ešte skrátke k tej procesnoprávnej stránke. Tam je dôležité, že toto konanie sa v zásade vychádzalo z riadneho trestného konania, dokonca potom sa zakotvila aj subsidiarita trestného, teda riadneho trestného procesu alebo procesných predpisov trestného poriadku, teda na tie prípady, ktoré neboli upravené v retribučných predpisoch. Toto konanie bolo zjednodušené, čo je možno dôležitá distinkcia oproti riadnemu konaniu, tak bola vylúčená preskúmateľnosť rozhodnutí ľudových súdov. Neskôr sa zaviedla výnimka, teda bolo možné preskúmať súdy tzv. Mimoriadnym rozsudky súdom, mimoriadnym opravným prostriedkom. Ten však bolo možné uplatniť iba za relatívne úzko vymedzených podmienok. Takým veľkým špecifikom retribúcie a súvisí to aj s týmto procesom, o ktorom rozprávame, je konanie o milosti, pretože konanie o milosti sa naozaj významne odlišovalo od toho riadneho trestného procesu. V prvom rade súd, ktorý vyniesol trest smrti podľa pôvodného znenia retribučného nariadenia tým, že neodporučil udelenie milosti, vlastne znemožnil, že by o milosti mohlo byť rozhodované. Pôvodne rozhodovalo predsedníctvo Slovenskej národnej rady, potom, ako je známe, druhou pražskou dohodou prešla táto právomoc na prezidenta republiky. Potom v roku 1946 sa tiež zmenilo aj toto konanie o milosti, ale tá mimoriadnosť tam ostala zachovaná. Keď bol teda udelený trest smrti a nebola odporúčená milosť, či už tým rozhodujúcim súdom, alebo politickými orgánmi, cez ktoré potom išla žiadosť o milosť, ak teda bola podaná, čo bola vo všetkých prípadoch aspoň pred Národným súdom, tak pokiaľ nebol tejto žiadosti priznaný odkladný účinok, tak vlastne po uplynutí 48 hodín mohol byť trest smrti vykonaný. Čo je naozaj špecifikum, lebo v tých riadnych trestných konaniach vždy muselo byť rozhodnutie hlavy štátu o tom, či milosť udeľuje alebo nie. Tu sa naozaj tá zásada prelomila, dokonca ešte v českej časti republiky tam tie lehoty boli výrazne kratšie, tam to bolo niekoľko hodín. No, čo sa týka teda už toho konkrétneho konania, tak obžaloba. Treba povedať, že sa teda vychádzala samozrejme z retribučného nariadenia, avšak tá štruktúra obžaloby nekopíruje trestné činy podľa retribučného nariadenia. Dá sa povedať, že a neskôr aj v rozsudku je to vidieť, že si upravili vlastne obžalobcovi a potom aj senát, rozhodujúci senát Národného súdu, roztriedil tú jednotlivú trestnú činnosť obžalovaných. Treba možno ešte zdôrazniť alebo pripomenúť aj to, že doktor Jozef Tiso bol obžalovaný spolu s doktorom Ferdinandom Ďurčanským a Alexandrom Machom.
Alexander Mak bol potom odsúdený samostatným rozsudkom, ale o tom možno ešte budeme rozprávať. A táto trestná činnosť bola zatriedená do štyroch takých súdnych skupín alebo kategórií. Prvá sa týkala trestných činov proti celistvosti Československej republiky. Tá zaberala asi 32% vlastne obžaloby a potom asi 30 alebo 40% rozsudku, čiže naozaj ten dôraz sa kládol do veľkej miery práve na túto trestnú činnosť. Ďalšia kategória trestnej činnosti zahrňala teda, sa týkala režimu a spolupráce s Treťou ríšou. Išlo tu o zavádzanie teda nedemokratického režimu a vyhlásenie vojny Poľsku, Sovietskému zväzu a ďalším spojencom. Samozrejme aj tu sa možno prejavoval tá akási zahranično politická orientácia na Sovietsky zväz, jednak v texte retribučného nariadenia aj vlastne v týchto dokumentoch Národného súdu, že vlastne ten dôraz na tú vojnu so Sovietským zväzom bol vyšší, samozrejme tá vojna bola aj o mnoho, krvavejšia a neporovnateľne intenzívnejšia oproti teda západnému frontu. A teda tá tretia časť obžaloby, tá sa venovala trestným činom namiereným proti odboju. Jednak odboj vlastne od vzniku slovenského štátu a takisto potom aj proti slovenskému národnému povstaniu, partizánom, či jednotlivé tie kategórie trestnej činnosti tam boli obsiahnuté. A štvrtá časť, tá sa venovala vlastne, mohli by sme to označiť zločinom proti ľudskosti, hoci tento termín retribučné nariadenie neobsahovalo, ale išlo tam najmä o trestné činy, ktoré sa týkali perzekúcií, samozrejme boli tu protižidovské opatrenia, deportácie židovského obyvateľstva, potom represálie proti povstalcom, partizánom, civilnému obyvateľstvu, počas a po potlačení Slovenského národného povstania. No a treba povedať, že obžaloba už pri jej tvorbe, ešte toto poviem v tomto vstupe, že vlastne boli také dve koncepcie, ako postaviť tú obžalobu. Jednu z nich presadzoval jeden z obžalobcov, docent Anton Rašla, neskôrší docent, ktorý chcel, aby boli obžalovaní doktor Jozef Tiso a ostatní, aby boli obžalovaní len z tých skutkov, ktoré boli jasne dokázateľné a ktoré korešpondovali s chartou Medzinárodného vojenského tribunálu, na základe ktorej prebiehal vtedy Norimberský proces. Avšak uplatnil sa taký širší variant, ktorý postihoval naozaj výraznejšiu teda škálu činností, ktorá zahrňala niektoré diskutabilné skutky, však treba možno aj to povedať, že aj samotný Národný súd v 17 bodoch oslobodil doktora Jozefa Tisa a tiež aj ďalších oslobodil z niektorých skutkov, čiže nie všetko z tej obžaloby sa podarilo aj preukázať pred Národným súdom. A údajne teda tento širší variant presadzoval vlastne aj doktor Igor Daxner ako predseda Národného súdu a ďalšie obžalobcovia a dokonca doktor Juraj Šujan, jeden z obžalobcov, tiež konzultoval vlastne tú tvorbu obžaloby aj s prezidentom doktorom Eduardom Benešom, ktorý tiež vlastne požadoval to širšie zameranie tej obžaloby, aby teda tu bola súdená. Dá sa povedať, že to bolo aj určite také presvedčenie a často to je vidno aj v tých rôznych textoch z toho obdobia, aby nebol súdený Tiso ako človek, ale aby bola súdená celá ľudácka politika. Čiže to hral výraznú rolu a preto sa tu vlastne zahrňala aj súdenie, povedzme, činnosti smerované k autonómii. Bola stíhaná vlastne činnosť od roku 1936, čo je tiež trochu kontroverzné, možno pri rozsudku sa k tomu dostaneme, a tiež vlastne aj vyhlásenie slovenského štátu. Čiže nie len tie veci režimu, ale vlastne aj tie, môžem povedať, národné emancipačné snahy. Ďakujem pekne. Bolo povedané, že existovalo možnosť omilostiť odsudenca na smrť, prečo vlastne doktor Tiso milosť nedostal a ako prebehla poprava. Môžete nám o tom čo porozprávať, pán doktor Podolec? Tak môžeme povedať, že pokiaľ šiel samotný proces aj z toho, ako bola nastavené retribučné nariadenie, aj z toho, ako ten proces prebiehal, aj z toho, že išlo v podstate Jozef Tiso bol s tým symbolom štátu a režimu, zúčtovanie s ktorým vlastne bola aj cieľom retribúcie, tak samozrejme otáznou bola už len tá otázka, že či mu bude udelená milosť alebo nie. No a to sa stalo v podstate predmetom vnútropolitického
zápasu a tiež aj predmetom snahy komunistickej strany o rozbitie demokratickej strany. Možno takým, ako už povedal kolega, tak o milosti po druhej pražskej dohode už rozhodoval prezident republiky. No a pokiaľ išlo o samotný ten záver konania, tak predseda súdu Igor Daxner už viac menej vystupoval ako istý skôr exponent komunistickej strany a aj ten celý záver toho procesu bol viac menej možno pripravený tak, aby už na to samotné konanie o tej milosti bolo veľmi málo času. Už samotný záver procesu bol stanovený veľmi nečakane, aj členovia predsedníctva Slovenskej národnej rady sa dozvedeli deň vopred, že bude na druhý deň vykonaný rozsudok. A ako tu už kolega hovoril, tam už potom po vyhlásení rozsudku v podstate čas plynul nie po dňoch, ale po hodinách, kedy už potom nastal lehota, keď už mohol byť rozsudok vykonaný. Pokiaľ ide o postoje jednotlivých aktérov, tak jeden zo žalobcov, Igan, navrhoval, aby bola odporúčená milosť, ale celkové konanie o tom, že či retribučný súd odporúči udelenie milosti alebo nie, tak sa skončilo negatívne. Tým pádom to konanie, to rozhodnutie prezidenta alebo nemalo už potom odkladný účinok, čiže už začali plynúť tie príslušné lehoty. Rozhodujúce ešte bolo to, že jeden z členov predsedníctva Slovenskej národnej rady, Milan Polák, istým spôsobom tajne už spolupracoval s komunistickou stranou, čo sa potom aj prejavilo hlavne v jeho postojoch po roku 1948. Zároveň bol aj teda bývalý účastník povstania, aj predseda zväzu vojakov povstania, čiže istým spôsobom aj tento faktor sa prejavil na jeho postoji. A v podstate v tom predsedníctve Slovenskej národnej rady, ktoré by malo rokovať o tom, že či milosť odporúči alebo nie, tak tá mala pôvodne teda demokratická strana pomer 3-2. Ale keďže sa vedelo, že tento Milan Polák by zrejme hlasoval proti odporúčeniu na udelenie milosti, tak nakoniec sa nastal konsenzus predsedníctva Slovenskej národnej rady, že sa nezaujme tejto žiadosti stanovisko, ale posunie sa tento návrh na vládu. Tu ešte treba povedať, že poverejník spravodlivosti Štefánik odporúčil udelenie milosti. Takže nakoniec o udelení milosti mala rozhodovať alebo hlasovať vláda, ktorá mala potom dať odporúčanie prezidentovi republiky. Tam aj viacerí členovia vlády tiež poukazovali na problematickosť tohto postupu, lebo aj podľa tej druhej pražskej dohody v podstate malo byť platné odporúčanie poverejníka spravodlivosti, ktoré mohla prípadne celoštátna vláda zamietnúť a vrátiť na ďalšie prerokovanie. Ale nakoniec samozrejme ten tlak komunistickej strany, ktorá tým sledovala, že ak nebude udelená milosť, tak to spôsobí rozkol v demokratickej strane, tak samozrejme sa snažila dosiahnuť vykonanie rozsudku. No a hlasovanie napokon dopadlo tak, že v celoštátnej vláde, že 17 hlasov bolo proti udeleniu milosti, tam boli členovia komunistickej strany Československa, komunistickej strany Slovenska, sociálni demokrati, národní socialisti. Za udelenie milosti bolo 6 ministrov,
teda ministri za demokratickú stranu a ministri za ľudovú stranu, pričom Jan Masaryk ako nestraník sa vyhol hlasovaniu. No a prezident Beneš sa potom v podstate už dopredu dal najavo, že sa podriadi rozhodnutiu vlády, čiže hneď po tom mimoriadnom zasadnutí vlády rozhodol o tom, že milosť neudeluje. Takže toľko k tej právnej stránke veci. Ešte, teda keď sa k tomu vrátime, mohli by ste niečo povedať konkrétne o poprave? Tak poprava sa vykonávala na uzavretom mieste obesením. Odsúdení sa o tom, že milosť nebola udelená, dozvedel, keď vypovedal v inom retribučnom konaní, práve myslím, že proti Štefanovi Tisovi, myslím, že to bolo. No, v podstate predvečer popravy sa odsúdený rozlúčil s príbuznými, potom so svojimi obhajcami, ako želal si samozrejme, aby poslednú noc strávil s reholným kňazom, nakoniec ním bol kapucínsky kňaz, ktorý bol aj teda jeho posledným spovedníkom a teda s ním nejak v modlitbách strávil tú poslednú noc nad ranom, odslúžil v kaplnke justičného paláca poslednú omšu a potom ten kňaz ho sprevádzal teda aj na popravisko a 18. apríla v skorých ranných hodinách, neviem, okolo 5-6 hodinou, bola teda vykonaná poprava. Ďakujem. Keď sa ešte vrátime k samotnému rozsudku, môžete povedať, že z čoho konkrétne, za aké trestné činy bol doktor Tiso odsúdený na smrť a či sa objavili pokusy revidovať tento rozsudok a dosiahnuť jeho rehabilitáciu. Ďakujem pekne. Tak asi keď sme hovorili o poprave, už netreba hovoriť teda, aký bol trest v tomto rozsudku obsiahnutý, ale čo sa týka toho samotného rozsudku, tak jeho štruktúra, dá sa povedať, kopírovala obžalobu, teda naozaj tie trestné činy tam boli zatriedené do tých štyroch skupín, ako som spomínal pri obžalobe, a vlastne do nich boli nejak inkorporované tie tri, vlastne, aj to asi treba spomenúť, že tie trestné činy, z ktorých bol teda aj obaja, teda aj doktor Jozef Tiso, aj doktor Ferdinand Ďurčanský, z ktorých boli obžalovaní a za ktoré boli odsúdení, teda konkrétne ide o zločin domácej zradcovia, alebo neskôr sa to použilo vzhľadom na neštandardný názov ako zločin domácej zrady, zločin kolaboranti alebo zločin kolaborácie a zrada na povstaní. No a tieto vlastne boli rozčlenené do tých štyroch jednotlivé skutkové podstaty, písmená týchto zločinov boli do tých jednotlivých štyroch častí rozdelené v tom rozsudku, to z formálno-právnej stránky. Ako som spomínal, teda ten rozsudok má vlastne 65 bodov, v ktorých boli uznaní obžalovaní vinnými. A v prípade teda Tisovom, to je tam 17 bodov, v ktorých bol oslobodený. Opäť aj tu v tom rozsudku sa kladie dôraz, teda 40% tých skutkových vied výroku rozsudku sa týka rozbitia Československa. A potom teda ten dôraz na to Bečko, na teda ten režim a vojnu proti Poľsku, Sovietskému zväzu a spojencom je asi 21%. 20% sa týka potom proti povstaniu, teda tej trestnej činnosti a proti odboju. A tie perzekúcie, tam je 18%, respektive 19%, a čo sa týka protižidovskej agendy, tak z toho to je len 6%. Preto často sa to aj spomína, že vlastne bolo to úplne na konci toho rozsudku a relatívne malá pozornosť tomu bola venovaná. Hoci, treba aj to povedať, že v samotnom procese sa práve týmto otázkam deportácie, vlastne či mohli obžalovaní vedieť o tom, čo sa s deportovanými Židmi na území okupovaného Poľska deje,
bola venovaná relatívne veľká pozornosť a aj v odôvodnení rozsudku sa teda hovorí, že ide o tú najneľudskejšiu, najnekresťanskejšiu kapitolu. Tam často v rozsudku táto terminológia evokujúca kresťanské hodnoty sa používa. Chcelo sa poukázať asi na to, že vlastne katolícky kňaz sa dopustil takýchto konaní, ktoré teda Senát Národného súdu považoval za v rozpore s kresťanským svetonázorom alebo stanoviskom. No a samotný rozsudok aj o vextácia je tiež výpovedou o, dá sa povedať, predsedovi rozhodujúceho senátu Igorovi Daxnerovi, teda doktorovi Igorovi Daxnerovi, ktorý vlastne aj podľa spomienok, známych spomienok docenta Antona Rašlu, obžalobcu a takisto aj obhajcov Tisových, bol značne zaujatý a nezvládal celkom tú úlohu predsedu v takomto procese. Často bral slovo, skákal do reči, keď sa hovorili veci, ktoré ako si jemu nesedeli. Teda tá predpojatosť tam bola celkom zrejmá. Aj v tej textácii je to vidieť, že ten rozsudok je tak až poetický, taký psychologizujúci. Posudzuje sa tam tá činnosť často nie len v zmysle tých právnych ustanovení, ale v zmysle aj nejakých, povedzme, hodnotení mravných, neprávnych, čo samozrejme má svoje opodstatnenie, má to aj svoju, dá sa povedať, je to v mnohých iných rozsudkoch, sčítania aj, povedzme, rozsudku z Norimberského súdu. Treba povedať, že vlastne ešte čo sa týka toho rozsudku, tak v tom Tisovom prípade nebola vlastne priznaná žiadna poľahčujúca okolnosť pri tom rozhodovaní už o tom samotnom treste. Ani teda súd nenašiel žiadne dôvody pre uplatnenie toho už spomínaného inštitútu zmiernenia trestu, čiže preto vlastne jednoznačne formuloval ten trest smrti a neodporúčal ani milosť, ako sme už teda o tom rozprávali. No a čo sa týka ešte teda k tomu rozsudku, čo som chcel zdôrazniť k tej textácii, to je možno treba zdôrazniť. V súčasnosti, keď sa vyhlási rozsudok, tak je tam, myslím, v trestnom kole 10 pracovných dní na dopracovanie tej písomnej verzie. V retribúcii práve žiada takáto lehota nebola, čiže vlastne vtedy, keď vyhlasoval rozsudok, tak ho musel mať už pripravený v písomnej podobe a často práve možno aj to bol dôsledok toho, že ten rozsudok bol napísaný často aj s chybami, jednak pravopisnými, ale často aj s vecnými a aj ten text bol písaný asi tak, že nebol už nejaký čas na jeho editovanie, na nejakú redakciu. A takisto možno, čo sa týka teda tých rozsudkov všeobecne, taká tá charakteristika je, že v tom rozsudku nie je veľa nejakých právnych argumentov. Skôr je to naozaj len zhrnutie tej vecnej stránky, tých skutkov, uvedené na základe akých dôkazov Národný súd dospel k tomu, že tieto skutky teda dotyčne spáchal, pričom treba povedať, že možno aj tam sa prejavila určitá, pri tom hodnotení niektorých dôkazov sa prejavila určitá možno predpojatosť, že v tom rozsudku sú odmietnuté svedectvá osôb, ktoré boli obvinené z podobných trestných činov ako tí odsúdení. V tých prípadoch, kedy by mohli poľahčovať tým odsúdeným alebo súdeným a zase v prípadoch, kedy by mohli priťažovať, vtedy sú použité. Takže možno to je taká tiež prejav tej doby alebo toho súdneho prístupu, ktorý teda možno naozaj nemať aj kriticky. Samozrejme vždy aj tento súd, ako mnohé iné politické súdy, sú vždycky aj dokladom nielen toho, čo súdia, ale aj tej doby, v ktorej prebiehajú a sú tiež vypovedajú aktérov, ktorí sú do tohto zapojení. Čo sa týka tej druhej časti otázky, nejaké snahy o revíziu, tak už sme to spomínali, že vlastne retribučné nariadenia, retribučné predpisy neumožňovali vlastne preskúmateľnosť týchto rozsudkov, čiže vlastne boli vždy konečné. Podobne to bolo aj v Norimbergu a podobne až neskôr, povedzme, v tých medzinárodných trestných súdoch sa zaviedla možnosť odvolania a máme to aj dnes, povedzme, v tom Medzinárodnom súdnom tribunále pre bývalú Jugosláviu. Tam je možnosť odvolania, ale vtedy tá preskúmateľnosť nezvykla byť súčasťou retribučných úprav. No a čiže vtedy tá možnosť nebola. A čo sa týka neskoršieho obdobia, tak vlastne už aj v dobe procesu a potom aj v tej neskoršej dobe, najmä teda ten ľudácky exil sa snažil spochybniť ten proces a snažil sa vlastne
v tej medzinárodnom spoločenstve dosiahnuť nejaké neuznanie tohto rozsudku, prípadne celej retribúcie. Vieme, že doktor Ferdinand Ďurčanský písal veľké množstvo rôznych memorand vyhlásení predstaviteľom západných štátov alebo aj teda Organizácie spojených národov, ale v zásade toto nikto sa tým nezaoberal. A čo sa týka teda tých snah o rehabilitáciu alebo nejaké otvorenie toho procesu, tak tieto snahy prišli aj po roku 1989. Vlastne angažoval sa v tom doktor Tibor Böhm, ktorý bol aj teda bývalý generálny prokurátor Slovenskej republiky, ešte za federácie veľmi krátko. Tak on sa tomu venoval, ale vlastne tie jeho snahy obnovu tohto konania boli zastavené rozsudkom Národného súdu Slovenskej republiky v roku 1995, ktorý vlastne vyslovil to, čo dodnes platí, že nie je možné otvárať tie retribučné veci v žiadnom prípade. A tie snahy sú aj v iných veciach, napríklad Janoš Esterházy a tak ďalej, ale vlastne nikde to nebolo umožnené. A dá sa povedať, že ani súčasný trestný poriadok, je tu aj doktorka Alexandra Letková, ona sa tomu tiež venovala vlastne, tiež vlastne dospela k tomu názoru, že súčasný trestný poriadok neumožňuje v tých ustanoveniach, ktoré sa týkajú napadnutia rozhodnutí už neexistujúcich súdov, že toto sa nevzťahuje na retribučné súdnictvo. Iný prípad, povedzme, čo treba možno dodať ešte ako zaujímavosť, v Česku, kde sa práve umožnilo otvorenie týchto procesov. Známy je prípad Jana Antonína Baťu, kde bol povolená obnova procesu v 2005 a v 2007 boli zrušené vlastne tie odsudzujúce časti rozsudku. Na Slovensku sa vlastne snažili tí potomkovia Jana Antonína Baťu o to isté. V 2013 okresný súd Bratislava 1 povolil obnovu konania, ale to bolo potom vlastne krajským súdom zrušené a vlastne neúspela potom ani ústavná sťažnosť tejto veci na ústavný súd, takže na Slovensku naďalej platí táto situácia. Hoci povedme v Česku sa to v tomto prípade a údajne v ďalších desiatkách prípadov začiatkom 90. rokov povolilo. Takže toľko k tomu, ďakujem. Ďakujem aj ja. Ešte taký jediný prípad, na ktorý som ja narazil, kde došlo dokonca, dá sa povedať, k súdnej rehabilitácii, bol prípad Františka Šubíka, alias teda Andreja Žarnova. Ale jeho proces bol ukončený už v tej poslednej fáze retribúcie po februári 1948. On bol dokonca odsúdený, teda dostal len pokarhanie, ako teda veľmi nízky symbolický trest, ale aj to považoval ako, že z hľadiska svojej osobnej cti zaviazal aj svojich potomkov, nech sa pokúsia ho nejakým spôsobom očistiť. No a ten súd vtedy rozhodol slovenský po roku 1989 s tým, že vtedy kľúčovým argumentom bolo to, že ako notorietum, teda ako vec, ktorá sa neskúma, ktorá je akože daná, sa vtedy bralo to, že katynský masakér alebo katynské udalosti spôsobila nemecká strana. Z toho vychádzal ten rozsudok, preto potom dostal aj, teda tomu jedine uznali za vinu, že v podstate mal, keď bol členom delegácie vyšetrovacej komisie, ktorá mala tie katynské hroby preskúmať, tak potom mal v Bratislave prednášku, kde jednoznačne konštatoval, že podľa stavu tých mŕtvol, že to musela spáchať tento zločin sovietská strana. No a za to bol potom vlastne keby za osočovanie Sovietskeho zväzu, v podstate za to dostal to pokarhanie, a keďže tu išlo zjavne, že ten argument bol falošný, tak v podstate bol po roku 1989 rehabilitovaný. Tak to bol jediný prípad podobný, na ktorý som narazil. Ďakujem. Pokiaľ máte otázky našich hostí, nech sa páči, môžete sa pýtať. Áno, tam pán. Ja som docent Michal Čerpusek a bývalý expert OSN pre zakladanie nových odborov štúdia. Strávil som väčšinu času. Ja môžem aj bez toho, ja som zvyknutý hovoriť k plnej... Kvôli nahrávaniu, keby ste hovorili. Nahráva sa to, tak hovorite, prosím toho. No, ja som skoro 90-ročný. Vyššie k ústam. Ja som 90-ročný bývalý expert OSN a
súčasne väčšinu života som pôsobil v britskom Commonwealthe ako profesor na univerzite britského Commonwealthu a súčasne som sa zaoberal aj, by som povedal, tým, že som z legionárskej rodiny. Ja som prežil celý život v legionárskom prostredí. Môj otec mal jedno z najvyšších carských vyznamenaní, Georgievský orden, ktorý mal na Slovensku, neviem, či traja ľudia. A, no a otázka je čo? Vaša otázka? Moja otázka bola to, že vy ste to čerpali aj o tom, u Baťi treba dať pozor na to, že to bol synovec Baťov, ktorý bol odsúdený, ktorý bol cez vojnu tu. Kdežto treba rozlišovať medzi je a Baťom a Tomášom je prvým a druhým a tak ďalej. Ja ich poznám, Baťovcov, teda pardon. Som sa v cudzine s nimi stretal, takže no. A ďalej by som chcel ešte povedať, že tu sa väčšinou hovorí podľa písaných dokumentov, teda. A nie, ja by som povedal, že to nevyjadruje ducha doby. Ja som ten, ktorý môže povedať, že veľa k tým retribučným dekrétom, aj čo sa tu hovorilo, čo tu bolo, tá realita bola trošku odlišná. Ako napríklad retribučné dekrety, to záležalo, by som povedal, tie záležalo prakticky, ešte než vyšli v platnosť, už ich NKVD realizovala. To znamená, že napríklad veliteľ pluku mojeho otca, Rus Vojcechovský, preto ho prišli hneď v roku 45. Ho zavolali, prišli. Áno, na našich hosti máte prosím nejaké otázky? Prosím. Na našich hosti, keby ste položili nejakú otázku. Prosím? Prezidentovi Tisovi mám tie otázky. No, len by som chcel doplňujúce povedať, že profesor Tiso bol za Prvej republiky, ja to tu aj mám tu, bol ministrom zdravotníctva a vybudoval, tu som to aj doniesol, tie materiály, neviem, či to máte, možno nemáte tie materiály, 10 rokov Československej republiky, ja mám o ňom desiatky strán, čo on všetko urobil. Teda ako minister zdravotníctva, zaviedol napríklad povinnú telesnú... Poprosil by som vás, pokiaľ nemáte otázku na našich hostí, musíte dať priestor aj iným. Dobre, nech sa páči. Áno, tam vzadu pani sa hlásila, pani doktorka. Ďakujem pekne, ja mám krátky komentár s dotazom na doktorka Kamenca. Viete, pán doktor, ja si osobne myslím, že s tým vydaním Jozefa Tisu v 45. to nebolo až také jednoduché a nebolo to ani samozrejme, že bude vydaný americkou vládou. Historici si totiž to dodnes kladú otázku, že prečo to vydanie v podstate trvalo od povedzme toho konca júna až do októbra, kedy de facto prišiel do Prahy alebo bol exkortovaný z Prahy do Bratislavy. Tam je otázka. Existovala totiž ešte aj iná strana veci, britská vláda, ktorá nebola vôbec presvedčená o správnosti vydania a k celému tomuto, celej tejto záležitosti existuje, bohatá by som nepovedala, ale istá korešpondencia medzi britským veľvyslancom v Spojených štátoch a britskou vládou, respektíve zahraničným úradom v Londýne. V tom zmysle, že britská vláda sa v tom období obávala vydať podobné osoby, aby tak nepoškodila budúce záujmy Poľska a Juhoslávie. To vydanie, takisto ja sa teraz s tým nechcem zaoberať. A môj osobný dojem je, Tiso bol vydaný najmä kvôli tomu, že spojenci podpísali vo februári 45 Jalskú dohodu. Existuje niečo ako obete Jalskej dohody. Nechcem ich tu teraz menovať. Najmä ruská historiografia o tom vie svoje. Tá Jalská dohoda, ktorú potom v 80. rokoch nový prezident Ronald Reagan v podstate odúznal svojim politickým postojom, ktorá znamenala jednak rozdelenie Európy pozdĺž železnej opony so svojimi dôsledkami. Takže toľko, ďakujem. Ja neviem, aká bola otázka.
beseda. Ale možno, pokiaľ išlo od tých Britov, tak oni mali obavu o to, že to bude precedens, že by potom napríklad museli vydať na žiadosť poľskej lublinskej vlády, by museli napríklad vydať poľskú exilovú vládu. Že by to mohol byť precedens. Tak to bola tá hlavná obava a o tom bola potom tá polemika medzi Britmi a Spojenými štátmi. Dobrý deň. Rakovský je moje meno, však nie prvýkrát som tu a sa prihlasujem o slovo, ale ak dovolíte, ja by som rád povedal najmä to, že svoj názor. Ja si myslím, a nie som o tom presvedčený hlboko, že celý ten proces bolo vlastne divadlo. Súhlasím s doktorom Kamencom, samozrejme, že to bol politický proces, ale ešte by som to prehlbil, že to bolo divadlo. Mnohí viete, ktorí ste sa zaoberali s týmito dejinami, ja som není historik, skôr laik v tejto oblasti, ale Beneš vyhlásil v Londýne najneskôr v 43. Tiso musí vysieť. Takže žiadnu milosť by mu vôbec nikdy nebol udelil. To, čo rozprával, to je druhá vec. Ale celé to bolo na to nasmerované. Samozrejme, nechcem tým hovoriť o vinách a nevine. To ani mi neprislúcha. Okrem toho si myslím, že politickú zodpovednosť samozrejme mal, aj keď sa dá diskutovať o tom, či sa priamo zaslúžil o niektoré činy, ktoré mu dávali za vinu. Ale v každom prípade som presvedčený, že to bolo proste politické divadlo. Ťažko sa mi počúva o vlastizradcoch. Ťažko sa mi počúva o vlastizradcoch. Ja sa pýtam, koho treba označiť za vlastizradci? Keď za prvé Československej republiky 38. bola vyhlásená mobilizácia, bol vybudovaný systém pevností pohraničných okolo celej republiky s hranicami s Nemeckom a s Rakúskom. A hlavný veliteľ bol prezident doktor Beneš, hlavný veliteľ armády. Hovoril, že má plán. Potom v Čechách sa posmievali a bežalo medzi ľuďmi, že mám plán, aeroplán. Sadol na lietadlo a ušiel do Londýna. Tak to bol vlastne vlastizradca. Kto rozbil? Kto sa pričinil predovšetkým? Ale to je druhá vec. Váš názor na to poviete, keď budete chcieť alebo nie. Ja chcem upozorniť na inú vec. Málo ktorá vec má celkom biele a celkom čierne pozadie. Väčšinou je to pomiešané. Bude prevaha jedného alebo druhého. Ale málo ktorá vec je taká, že sa dá povedať, že je biela alebo čierna. A bohužiaľ, v poslednom období, v posledných rokoch a najmä na tieto výročia, len čierne, len negatívne. Ja som presvedčený, že toto je jeden z významných faktorov vzniku revanšistických hnutí, kotlebovcov a podobných ľudí. Pretože si pamätajú niektorí takí starí ako ja a ešte nás je pár, ale mnohí to aj od rodičov počuli, že to nebolo celkom tak, že tam boli trochu aj iné faktory. A prečo sa o tomto jednoducho vôbec nehovorí? No, ja by som tu chcel len trošku zobrať do ochrany historikov. Neviem, ako sledujete historickú literatúru, treba za posledných 25 rokov. Ale to, čo vravíte, že sa hovorí čierno-bielo, nie je to pravda. Ja to hovorím ako historik, to je môj názor. Tak som aj historik. Prosím? Tak prosím, neurážajte. Dobre. Môžete ako povedať, môžete ma považovať za slabého historika, to je váš názor, ja len hovorím, že historici aj okolo slovenského štátu, okolo rozbitia Prvej republiky, o vzniku slovenského štátu, už napísali stovky strán, ktoré sú podľa mňa objektívne a nie sú čierno-bielé. Ja len to je môj názor, aj keď podľa toho pána som slabý historik. Škoda, že ste tu nepovedali, kto je ten silný historik.
som ja nepovedal. Nie, to ten pán povedal. Ja som povedal. No tak, dobre, to je, ja vám to neberiem. To je s tým, že ja som zhodou okolností napísal jednu takú drobnú knihu o Jozefovi Tisovi. Ja neviem, či ste ju čítali, ja tu môžem robiť o tom asi reklamu. Ale samozrejme môžete proti nej protestovať aj, taký vec, aj takými argumentami, ako jeden kolega označil tú knihu, že má hodnotu papiera, do ktorého sa balí brinza. To je jeho názor a je úplne legitímny. Aj váš názor je legitímny, že ma považujete za slabého historika. Ja to beriem. Len keby ste povedali nejaký argument. Prečo? Ešte, pardon, ešte možno poznámka, ale ste hovorili, že to bol skôr divadlo, no tu ešte treba povedať, že divadlo boli potom komunistické monster procesy. Tieto retribučné procesy ešte mali základné atribúty súdneho procesu, bola tam možnosť normálne sa hájiť. Samozrejme boli politicky ovplyvňované, aj sme teraz o tom hovorili, ale treba to trochu rozlišovať. Pán doktor, prepáčte. Demokratická strana v tom čase nemala žiadnu už moc nikdy na Slovensku. Viete dobre, že komunisti vyhrali Československu a mali hlavné slovo. Demokratická strana sa tvárila, ale de facto nemala žiadnu moc. Dobrý deň, moje meno je Dalibor Jurášek a tak trochu nadviažem na pána predo mnou, lebo moja skúsenosť ako občana, čo sleduje veci verejné, je tá, že keď čítam to či už v médiách, alebo vidím nejakú diskusiu v televízii, alebo čítam nejakú publikáciu, tak 90% času, keď sa hodnotí, povedzme, Slovenská republika, prvá Slovenská republika, tak sú to prevažne negatívne veci a veľmi často holokaust, ktorý sa veľmi výrazne zdôrazňuje. A ja si tiež myslím, že veci nie sú nikdy čierno-biele, že vždy by sme sa mali otvorene a úprimne pozerať na obe stránky. A chcem sa preto spýtať pána doktora Kamenca, že jedna otázka je tá, že či na Slovenskej republike videl nejaké pozitívne stránky. Ak áno, tak nech povie, že konkrétne aké a že ako to pomohlo ľuďom, ak tam boli také veci. A druhá otázka pre pána doktora Kamenca, že či na osobe doktora Jozefa Tisa videl nejaké pozitívne morálne stránky. Ak áno, tak aké a v akých konkrétnych činoch, ktoré robil, sa prejavili. Ďakujem. Historik v prvom rade má hovoriť o faktoch. O tom, on nie je moralista, alebo nemal by byť. Prirodzene Slovenská republika takto. Slovenskú republiku, Československo nerozbil Tiso, ale takisto nestvoril ani Slovenskú republiku. To bola akcia nacistického Nemecka. Tiso sa tu stal prevodnou pákou a figúrou. On si dal záležať na to, aby to bolo určené Slovenským snemom, a nie im. Pokiaľ poznáte materiály z rokovania Slovenského snemu a spomienky, si zacitujem Pavla Čarnogurského. Jeho nemožné obviňovať, že bol nepriateľ slovenskej štátnosti. A Pavel Čarnogurský napísal, keď sme odhlasovali vznik slovenského štátu, každý z nás vedel, ja to citujem, samozrejme nie doslovne, ale zmyslom, že staneme sa len bábkou v rukách nacistického Nemecka. Ale sa nestane. Viete, tu nejde o to, ako, že ten štát vznikol. Ten štát, áno, v tom čase mal svojím spôsobom, bola to metóda záchrany toho, čo sa vtedy dalo robiť, alebo čo sa nedalo. Ak dovolíte, tu sme nie na manifestácii. Vypočujte si, polemizujte a prípadne môžete verbálne schváliť, čo som povedal, ale tu nie sme skutočne na manifestácii, aspoň ja sa tak necítim. S tým, že druhá vec je, čo sa z toho štátu potom stalo a akú zodpovednosť
za to, čo sa z toho stalo, nesie Tiso. Ten štát posilnil jednoznačne slovenské národné sebavedomie. Ale to slovenské národné ale tu sme nie na manifestácii, ani na fotbale, ani na divadle, ako ste vypovedali, že aby sa... Ak by som mohol poprosiť, že máme, keď pôjdeme, keď začneme diskutovať o takýchto širokých otázkach, tak absolútne sa stratíme z tejto témy, tak ak by sme mohli zostať pri tom procese. Dobrý deň, dievčo sa volám. Pán doktor, dovolte, vrátime sa do témy. Však to bude jedno, bude to v jednom. Ja odpoviem, ale aby ste ma neprerušovali. Ak nie ste spokojní s mojimi odpovediami, môžete kľudne povedať, aby som čušal a pôjdem preč. Je to vybavené. Ja tu nebudem ako... Ja len chcem povedať... Prosím vás, vy ste už mali už ste diskutovali, nechajte aj druhých. S tým slovenský štát, áno, hľadiska ekonomického, hospodárskeho, bol oproti okupovaným štátom okolitým, Polsko, Ukrajina, ale aj iným okupovaným štátom, relatívne v stabilizovanej hospodárskej situácii. Ale za akú cenu? Lipták, slovenský historik Lipták, že napísal raz, že slovenský štát si touto stabilitou kopal vlastný hrob. S tým, že pokiaľ sa budete mať okrem tlieskania oboznámiť sa volu aj s nemeckými dokumentami, nacisti neuvažovali o slovenskom štáte ani o slovenskom národe po víťaznej vojne, hľadiska ich, za existenciu. Tie dokumenty sú publikované. Okrem toho, ide o režim, totalitný režim. Nejde tu len o židovskú otázku. On tu zrušil demokratické systém parlamentnej demokracie. A nie len podľa tlaku nacistického Nemecka, ale aj z vlastných príčin. A pričinil sa o to aj Jozef Tiso, ktorý už v 38. niekedy v októbri vyhlásil, som veľmi rád, že ľud nechce tu mať žiadne iné politické strany. Viete, politici sa vždy veľmi radi schovávajú za národ a za ľud. A tí, čo si nesúhlasia teraz, budú držať pekne jazyk za zubami, to je citát. Môžete si ich prečítať, tie citáty. Tí budú držať jazyk za zubami, a keď nie, naša ruka zasiahne aj do Ilavy. To je jedna vec. Pozitíva Jozefa Tisu. On nebol radikál. On bol silný protivník nacionálneho socializmu, nacizmu. Ale pri tom všetkom mu slúžil. A nesie za to zodpovednosť. A tá jeho zodpovednosť je o to väčšia, že Jozef Tiso mal veľkú autoritu na Slovensku. Bol pokiaľ to u politikov aj obľúbený. A pri tom všetkom on toto, podľa môjho názoru, zneužil. Že on niekedy rozprával veci ako kňaz a politik. A to nemusím tu hovoriť, že väčšina slovenského obyvateľstva bola hlboko veriaca. A teraz, keď začal rozprávať, a netýka sa to znovu len židovské otázky, a znovu nie len deportácie, keď on začal rozprávať, že je to úplne v poriadku, napríklad keď židovské deti nemohli chodiť do školy. Prečo to hovorí? A to bolo 2 roky pred deportáciami. Čo ho k tomu viedlo? Prečo? Keď ešte ku koncu vojny stále hovorili, že sa budeme opierať o víťazné nacionálno-socialistické Nemecko. Prečo? A ešte na tú otázku, viete, ja to trošku teraz zrovnám, že prečo sa o slovenskom štáte v prvom rade hovorí negatívne? Tu bolo 40 rokov komunizmu. Prečo sa o ňom hovorí teraz a oprávnene negatívne? Prečo sa nehovorí, koľko sa tu škôl postavilo, koľko sa inštitúcií, továrni, toto, ale sa týka režimu. Čo ten režim urobil s ľuďmi? Ako ich prenasledoval? To je samozrejme otázka, postavená veľmi otázka, že prečo sa toto robí, ale prečo sa
o týchto veciach v prvom rade hovorí. Viete, v ľudskej pamäti a v povahe je vždy to, že o mnoho viac sa píše aj v histórii o vojnách, ako v medzivojnovom období, keď sa žilo pomerne kľudne. Prečo to priťahuje viac pozornosť nielen historikov, ale aj verejnosti? Ale opakujem, ja nechcem tu hovoriť, že kto bol dobrý, kto bol zlý. Ja len opakujem k tomu, čo som hneď na začiatku v tom úvodnom slove povedal. Keď je voľakto na čele štátu, nesie za to, čo sa v tom štáte robí. A s tým, že viete, u TISu, možno, že sa vám to tiež nebude mnohým páčiť, nebudete tomu tlieskať, ale to je v poriadku, ani dobre. Je jeden taký zvláštny jav. Jozef Tiso, keď mal hovoriť, mlčal. A keď mal mlčať, hovoril. Dobrý deň, pokúsime sa ukludniť trošku takto. Ja by som tak poprosil doktora Kamenca také veci. Ste spomínal retribúcie, ale ste spomínal v rámci Európy. Ale tá slovenská retribúcia mala veľký rozdiel proti Európe, aj keď boli pozme vo Francúzsku surové retribučné procesy a tak. Ale slovenská retribúcia v paragrafe domácej zrady zavrhla aj politickú emancipáciu slovenského národa. Lebo zavrhla? Politickú emancipáciu slovenského národa zavrhla retribúcia. No, prakticky, čo by ste k tomu povedali? Pozrite sem, slovenský ľud vstupoval do 20. storočia nie ako národ, ale ako ľud a s hranicami, ktoré neboli presné. A veľmoci o nich rozhodovali. A 6. október, ktorému došiel, síce bol pod tlakom aj vedľajších totalitných režimov, ale prišiel slovenský národ, sa stal politickým národom tedy. A prakticky jediný v histórii Národný súd zavrhol politickú emancipáciu svojho národa v osobe doktora Tisu. Pretože tak 40% tej domácej zrady, nebudeme sa zaoberať ani skutkovou podstatou, ani procesnými chybami, ale politická emancipácia slovenského národa v 20. storočí bola len 6. októbra. Nijak iná. Potom, keby sme sa zaoberali domácou zradou, tak to môžeme aplikovať aj na 93. A títo naši predstavitelia, aký by náhodou vytvorilo sa Československo, budú súdení za domácu zradu. Takže buďte taký láskavý tej retribúcii domácej zrady niečo povedať. Ako. Ďakujem. Ja som v tej retribúcii, to vám asi kolegovia, právni historici lepšie na to odpovedli, ja som v tých retribučných súdov nevidel domácu, teda národnú, že zavrhli národnú emancipáciu. Jeho zavrhli jeho politickú činnosť od roku 36 a tým pádom zavrhli aj politickú emancipáciu slovenského národa. Viete čo, politická emancipácia slovenského národa nezačala 6. októbra 1938. Začala o mnoho skôr, už v 19. storočí. Potom čo považujete? Nebola politická emancipácia na začiatku 20. storočia slovenského národa. Čo boli Mikulášske žiadosti, čo boli Martinské memorandum, čo boli ďalšie? Proste, viete čo, historický vývoj sa nedieje tým, že príde jeden deň a vtedy sa rozhodne o nejakom takom vážnom zlome. To sú, ja z hľadiska historika, prosím vás, pane, vy ste už hovorili, nechajte aj druhých. Treba sa len pozrieť, že keď od niekoho mám tu nejaké diskutovať, bol som na niekedy v takej situácii, keď som nebol v takej situácii, tak je mi ťažko hovoriť, teda kritizovanie. Pokiaľ ide o tú položenú otázku, tak naozaj možno povedať, že to retribučné nariadenie je formulované tak, že aj exponovanie sa smerom k 6. októbru
čo v podstate autonomistické požiadavky môžeme považovať z hľadiska emancipácie národa za legitímnu požiadavku, tak by teoreticky mohol trestnoprávne postihovať. Ale špeciálne v tomto prípade procesu s Josefom Tisom sa už obžaloba videla pomerne slabé miesto v tomto a rozhodla sa obžaloba pomerne pragmaticky, že nebude vôbec žalovať za činnosť pred 6. októbrom, konkrétne osobu Josefa Tisu. Takže o tom píše aj Rašla napríklad v svojich spomienkach. Ja by som k tomu možno ešte doplnil, tak upresnil, teda ešte k tej obžalbe aj k rozsudku. Tam sa spomína činnosť aj od 36. od vlastne toho Piešťanského memoranda, programu, teda zjazdu, no. Čiže spomína sa tam aj tá činnosť pred 6. oktobrom, čo je problematické. A aj v iných, ako si tých obžalobách aj rozsudkoch sa spomína aj činnosť, ktorá vlastne viedla, teda činnosť v rámci autonomistického hnutia, čo aj docent Rašla dosť kritizoval a potom aj vlastne obhajcovia v tom Tisovom procese vo svojich záverečných rečiach to zdôrazňovali, že vlastne to bola činnosť, ktorú vtedy Československé orgány ešte demokratické predmichovskej republiky nestíhali, bola vtedy legálna, tak prečo teraz má byť nelegálna, čiže je to tiež taká možno určitá slabina toho retribúcie. Ale treba možno doplniť aj to, že vlastne, že možno taká zaujímavosť, že tá emancipácia, ono to bolo vnímané rôzne, napríklad v obžalobe konkrétne pri tom 6. oktobri a 14. marci sa vždy dodalo, že teda pôsobili k tomu a k týmto medzníkom a vláde HSLS v tom, či už v autonóme alebo v slovenskom štáte, čiže to vždycky spájali aj s tou vlastne politickou dominanciou HSLS, nebolo to čisto, že len ten štátoemancipačný vývoj, hoci aj ten tam reálne hral rolu a tiež v zásade na konci rozsudku k tej prvej časti rozbijania Československej republiky sa tvrdí, čo v zásade vieme, že historicky nie je pravda, že celá činnosť obžalovaných od 36. teda aj doktora Josefa Tisa smeroval jedine k tomu rozbitiu Československej republiky a to jediné oni chceli a všetkými možnými prostriedkami to presadzovali, čo vieme, že nie je pravda, že vlastne Tiso až v tom marci sa rozhodol pre toto riešenie a vlastne patril naozaj k tým umierneným autonomistom, dalo by sa to o Machovi povedať, hej, ale nie, určite nie o Tisovi. Ale čo je zaujímavé, tak my vlastne pri tom, čo sa malokedy zdôrazňuje, skôr to je taká právno-historická záležitosť, že so 14. marcom, teda s touto štátnosťou, my potom vlastne súčasná štátnosť si zakladá svoj základ na Slovenskom národnom povstaní 29. auguste a teda 1. septembra 1944, keď vystúpila Slovenská národná rada, ktorá vlastne kontinuálne existuje dodnes, dnes premenovaná na Národnú radu Slovenskej republiky. A čo je zaujímavé v tomto procese, tak vlastne Tiso bol odsúdený a teda ďalší aj za snahy o zachovanie alebo obnovenie slovenského štátu v období povstania, takisto aj po faktickom zániku štátu, kedy bol teda celý už za frontovou líniou. A toto nebolo súdené, alebo neboli odsúdení, nebolo to klasifikované ako rozbijanie Československej republiky, ale zrada na povstaní. Čiže dá sa špekulovať, že sa snažil ten, že sa Národný súd snažil, aj tá retribúcia sa snažila chrániť práve tú povstaleckú slovenskú štátnosť, ktorú niektorí činitelia vnímali a za ktorú neskôr po 48. sami boli súdení a obviňovaní z buržoázneho nacionalizmu. Čiže ja si myslím, že ten zápas o tú slovenskú národnú emancipáciu sa tu v určitých podobách prelína, hoci nie je to také jednoznačné, také, by som povedal, čierno-biele, ako to niektorí formulujú. Ďakujem. Ja sa volám Šebová, prepáčte, že budem sedieť. Pán doktor Kamenec povedal, že nepoznáme výstupy historikov v poslednom období, tak ja som sa snažila za posledných 25 rokov sledovať literatúru, ktorá sa týka vzniku prvej Slovenskej republiky aj osoby doktora Josefa Tisa. Pred 25 rokmi som sa zúčastnila ako novinárka na dvojdňovom sympóziu Pokus o politický a osobný profil Josefa Tisa. Odvtedy sa názory historikov nesmierne
zmenili alebo spolarizovali, ale tak asi 90 k 10. A pre zaujímavosť tomuto auditoriu by som prečítala asi 4 vety z úvodných slov, ktoré napísal do tohto zborníka z daného sympózia Dušan Kováč. Je nesporné, že Tiso podstatou svojej osobnosti a svojho zamerania bol národne orientovaným politikom. Jeho nacionalizmus bol však umiernený, uvážlivý, odmietajúci extrémy. Spoľahlivo zdokumentovaná a v podstate vyriešená je aj otázka vyhlásenia Slovenskej republiky. Aj tu sa ukázal Tiso ako uvážlivý politik. Tak hovorí Dušan Kováč v roku 92. Predovšetkým je evidentné, to mám iba počiarknuté pár viet, predovšetkým je evidentné, že nacizmus bol Jozefovi Tisovi úplne cudzí. Nacistické novopohanstvo sa nemohlo katolickému kňazovi prihovárať ničím. Spolupráca s nacistickým Nemeckom bola teda vynútená okolnosťami. A ešte posledná ukážka. Na verejnosti sa veľa diskutovalo a diskutuje o procese s Jozefom Tisom. To robíme aj teraz. Aj proces s Jozefom Tisom názorne demonstruje, že obdobie rokov 45-48 nemožno v nejakom prípade pokladať za obdobie demokratického vývoja. Je to obdobie zjavných politických manipulácií spôsobených povojnovým mocenským rozdelením sfér vplyvu. Proces s Jozefom Tisom bol ako politický proces zmanipulovaný. Tento pán historik hovorí teraz, teda spieva trošku iné piesne, ale tu je to zaznamenané. Ja som chcela reagovať aj na všetkých troch diskutujúcich. Napríklad pred dvomi dňami, 18. apríla, ma prekvapilo, že RTVS povedalo ústami moderátora, že Tiso bol odsúdený na trest smrti za vlastizradu. Prvú Slovenskú republiku vyhlásil Slovenský snem, pokiaľ viem, a od 6.10. bola autonómia, o ktorú sa Slováci usilovali celých 20 rokov. Pán doktor Kamenec dneska v denníku N povedal k pripravovanému sympóziu, ktoré bude na tému doktora Tisa. Prosím vás, troška to skráte, lebo ešte ano, máme málo času a nech sa aj druhý môžu pýtať. V Nitre, že to bude ťah na jednu bránu. No tak dnešná diskusia nie je veľmi na dve brány. Chcela by som dať otázku pánovi doktorovi Kamencovi. Prečítala som si znovu aj jeho príspevok tu na v tomto zborníku, kde hovorí, že HSLS bola štátostrana. Ako by sme nazvali komunistickú stranu Československa, ktorej ste boli člen až do roku 1989. Nemusíte tlieskať. A tiež som mala tú istú otázku, ako tu na mladý kolega, že aké boli pozitíva doktora Tisa, ale niektoré nechtiac vymenoval Dušan Kováč. Štát, ktorý teraz s obľubou historici nazývajú vojnový slovenský štát a neprotestujú ani proti tomu, keď je výstava o rokoch 39 až 45 a tam je slovenský štát zásadne malým s, ako keby neexistoval. Prosím. Ale koľko hovorím? 2 minúty? Už hovoríte dosť. Dobre, tak potom ešte dám otázky dve týmto pánom. Pán Podolec povedal, že
retribučné súdnictvo bolo v povojnovej atmosfére. Ja by som sa chcela spýtať, že aká atmosféra je teraz, keď niekto iba dá video, že čo by bolo, keby nevznikol 14. marec, ale pritom hoci ktorý historik môže povedať, že čo by bolo, keby Hitler vyhral vojnu, čo by urobil so Slovanmi, že to vieme, že by nás zničil. Takže to. A potom doktorovi Malatinskému mám tiež akoby poznámku, veď to je diskusný večer, o drakonických trestoch, že to už tu zaznelo, že po 70 rokoch od vojny nie sme schopní ako alebo nie ste schopní ako historici povedať jednoznačne, že tie súdy súdili priam hyenicky, nie len doktora Tisa, veď potom ešte nasledovali mnohé súdy a to nebola vojna, ale bol mier a náš štát sa volal ľudovo-demokratický. Takže keby ste sa k tomu vyjadrili teda konkrétne, že prečo sa doteraz nemôže písať, že tie súdy boli zmanipulované a že napríklad súdiť za vlasti zradu niekoho naozaj, ako povedal môj predrečník, že po pár rokoch môžeme súdiť za vlasti zradu tých, ktorí nám umožnili druhú Slovenskú republiku. Ďakujem. Ja nechcem vám do toho vstupovať, ale môžeme urobiť rekapituláciu. Ja viem o tom, že tu je jedna otázka, druhá otázka, tretia otázka, štvrtá, piatá. Mohli by sme to urobiť ešte tak, že by páni hostia odpovedali po blokoch? Neviem, alebo chcete, alebo sa nedostane nám všetky. Pani toľko komentárov dala, že si ani nie som schopný to zapamätať. Len podľa mňa Kováč hovorí to isté aj dnes, čo hovoril, čo je v tom úvode. Ja asi práce Kováča poznám lepšie ako vy. To neznamená, že ja sa chválim pred vami. Ale vôbec práce historikov asi lepšie poznám. Čo sa týka toho, že narážali ste na tú výstavu, že prečo sa tam píše Slovenský štát malým S. Viete čo, to má tiež svoje právne veci. Slovenský štát s veľkým S sa má písať do júla 1939, keď vznikla ústava. A historici takto píšu. Tým, že to nazývajú vojnový Slovenský štát. No, dobre. S tým, že ten slovenský štát bol skutočne spojený s vojnou. Bol spojený s agresiou. Ale je to istá zlovesť. Prosím vás, ak ma nechcete počúvať a chcete prosím, hovorte vy. Ale ja nebudem sa s vami prekričovať. Vznikol pred vojnou. Vznikol ako slovenský štát vznikol ako vedľajší produkt nacistickej agresie voči Československu. Takisto ako chorvátsky štát vznikol ako vedľajší produkt nacistickej agresie voči Jugoslávii o 2 roky neskôr. Takisto ako Manžusko na Ďalekom východe ako štát vznikol ako vedľajší produkt japonskej agresie voči Číne. Keď s tým máte právo úplne s tým nesúhlasiť. To je môj názor. A historické názor nikdy nepovedia, že toto je konečná pravda. Potom čo by robili ďalšie generácie historikov? Keby sa povedal, tak to je konečná pravda. Stále sa tu ako vyvíja ten výskum a prehlbuje sa. No, možno len ešte gramatická poznámka. Pokiaľ nejde o názov, tak naozaj slovenský štát napíšete s malým S. Aj dnešný slovenský štát môžete, keď napíšete slovenský štát, tak bude s malým S. Lebo aj vtedajší československý štát s malým Č. Čiže tam ako závisí od toho, či ide o názov. Samozrejme, treba vždycky vedieť, však je to aj rozličovací kritérium, tá gramatika. No a myslím, že ja som mal otázku, že porovnať v
vtedajšiu dobu s dnešnou, no snažil som sa popísať tú atmosféru, v ktorej retribúcia vznikla aj prebiehala. Samozrejme, dnes máme už úplne iné nároky na trestné súdnictvo a samozrejme, také procesy by dnes už našťastie. Pri najmenšom po roku 1989 v trestnom práve asi možné neboli. Našťastie. Ďakujem. Tak ja si myslím, tiež by som asi podobné povedal, ale by som zdôraznil, že myslím, že môžete kritizovať tie retribučné súdy, však myslím, že sa to aj deje, že sa jednotlivé, hoci je pravda, že je to zatiaľ veľmi postupné, že jednotlivé tie procesy sa spracúvajú a myslím, že každý jeden proces treba hodnotiť samostatne. Takže nedá sa to odsúdiť ako také. Samozrejme, vieme, aká bola právna úprava, vieme, že bola neštandardná a dá sa tie jednotlivé procesy súdiť naozaj, teda si ich naštudovať a podrobne ich posúdiť. Ja napríklad som sa zaoberal procesom s Janom Šmigovským a tam si myslím, že ten proces a ten trest bol vyslovene nespravodlivý, trest smrti. A v tom rozsudku bol vyslovene vecné chyby, nepravdy, ktorými bol zdôvodnený ten rezultát. Ale takto treba hodnotiť každý jednotlivý proces. Niekde môžeme dojsť k názoru, že ten proces v zásade bol adekvátny alebo že naozaj nedošlo tam k nejakým závažným či už procesným chybám alebo vecnoprávnym chybám, takže takto treba postupovať. No a samozrejme treba byť korektný jednak či už v diskusii a potom aj v tých uvádzaných faktov. Hej. Nemôžeme tu po sebe kričať, prerušovať sa, urážať sa, ale diskutovať a takisto potom by mala po sebe diskusia. Ale týka sa to samozrejme aj médií, no. Lebo tie často si myslím, že v niektorých príliš polarizujú tú spoločnosť, príliš odsudzujú niektoré názory, niektoré možno viac priestor aj vo verejnoprávnych médiách. Takže takto to treba brať, no. To je asi všetko, ďakujem. Ešte jednu poznámku, teraz mi prišlo, čo narozumím. To, čo ujadrenie v denníku N, ja som povedal, že je to hra na jednu bránu. Z toho zborníka, čo ste citovali, všimnite si, koľko názorov protichodných tam bolo. Poriadal to historický ústav sám. Pozvali tam všetkých. A teraz, áno, a teraz napríklad z historického ústavu tam na túto konferenciu nepozvali nikoho. Ja som z toho poznám kolegu Malatinského, ktorý tam príde, kolegyňu Hrabovec, takto ostatných nepoznám, ale prečo, alebo z vojenského historického ústavu, prečo nepozvali aj druhých? Neviem. Tak je to, a potom to, čo ste povedali, že štátostrana, áno, aj komunistická strana, aj ľudová, Hlinková slovenská ľudová strana boli štátostrany. A mali aj veľa spoločného v prenasledovaní svojich odporcov. Nepripustení opozície. To boli štátostrany. Mám niekoľko otázok, pán Kamenec, aj na vás, aj na kolegov právnikov. Bo ja som právnik, takže tiež mám trošku tie právne dejiny naštudované. Takže, pán Kamenec, jednu vec ste povedali, že nacistické Nemecko vytvorilo vlastne slovenský štát, alebo pracovalo na tom, aby vytvorilo slovenský štát. Ja sa spýtam potom 9. 10. marec 1939, Homolov púč. Hitler riadil tento Homolov púč, alebo Hacha? Lebo to bol vpád českých vojsk a četníkov na Slovensku. Obsadenie Slovenska. No. Na toto nájdete, historický ústav vydal pred 5 rokmi rozbitie alebo rozpad. Zborník, nech sa páči, prečítajte si, tam nájdete na to odpoveď. Viete, ešte na takejto diskusii sa nedá odpovedať dvomi, tromi vetami na takéto zložité otázky. Ale takzvaný Homolov Budžina, že to zlý názov, to historiografie. Hovorí sa rôznym spôsobom. Ale na to nezáleží. Ale to všetko šlo v režii nacistického Nemecka. Aj toto? Áno, aj toto. Aj toto. Aha, to som fakt nevedel, že by to vyšlo. Lebo ja som si myslel, že v Čechách ešte nebol vyhlásený ani protektorát Čiech a Hacha práve až po Tisovi 15. marca vyhlásil protektorát Čiech. To je veľký rozdiel. Totiž to. To je velikánsky rozdiel. V Čechách česká centrálna vláda pozorovala na Slovensku silné separatistické tendencie, ktoré nešli jednak ani tak zo Slovenska, ale potom Ďurčanský už z Viedenského rozhlasu obviňoval všetkých, čo nechceli odtrhnutie Slovenska, obviňoval ich za zradcov.
česká vláda na to veľmi nešikovne reagovala, ktorej členom bol aj Karol Sidor, a ona vyhlásila tento mimoriadny stav na Slovensku bez jeho vedomia, čo bolo samozrejme neobyčajne absurdné, a tým skôr, že potom ho menovala ešte miesto Tisu za predsedu autonómnej vlády. Pán Kamenec, až 6. marca slovenský snem vyhlásil, že nechce sa deliť a otrhnúť a že chce autonómiu, pokračovať v autonómii. Tak hovoríme pravdu, ale áno. Nie hovoríme o oktobri 38, hovoríme o 39. marcovej udalosti. Hovoríme marcovej udalosti, ktoré vlastne nás prinútili k tomu, aby sme vyhlásili slovenský štát. Tomu hovoríme, to znamená marcové udalosti, si dajme deň po dni, od 6. až po toho 13. 14. kedy bol vyhlásený slovenským snemom, nie nemeckom, nie Tisom, slovenským snemom, 12.05, 57 poslancov zahlasovalo za vznik slovenského štátu. A to sú fakty, lebo vy hovoríte, ako, že historik má robiť s faktami. Tak sa vás pýtam, koľko máte skúseností z teórie práva? Čo ste sa učili o teórii práva? Lebo fakty sú dokumenty, zmluvy. A teraz, keď sa budeme baviť, tu sa spýtam kolegov, základ štátu, čo je? Ústava. Hej? De facto aj de jure, ak napríklad ešte z medzinárodného práva predchádzajúcim, sa hovorí o tom, že aj štát bol uznaný, Slovenská republika bola ešte uznaná 27 a 40 ďalšími štátmi. Sú tam rôzne disproporcie. A medzi tieto štáty patrí aj neutrálne štáty, aj Švajčiarsko, dokonca aj Sovietský zväz neskôr. A to sú fakty. To s týmto narábajte. To znamená, slovenský štát bol legitímne, legálne, ústavne zriadený tak, ako mal byť. Lebo 21. júna 1939 bola podpísaná ústava a vznikla Slovenská republika. Presne, to je fakt. Najprv bol prvý zákon, že do 14. marca, kde vznikol slovenský štát. To sú fakty. Tak to začneme rešpektovať fakty, ktoré vychádzajú z právnych dokumentov a právnych dejín. To vás len prosím, pán Kamenec, nič viac. Kto ich neuznáva, tie fakty? Historici ich neuznávajú? Historici neuznávajú tie fakty, podľa vás? Pán Kamenec, vy hovoríte niekedy, že historik má hovoriť o faktoch. No, ja tvrdím, že fakty sú vyslovene všetky dokumenty, ktoré existujú. Každý jeden papier, listina je dokument. Niečo iná babka povedala. Historici samozrejme fungujú aj na filozofii a teórii iných možností, výpovedí svetlo a tak ďalej. Ale základ pre mňa je vždy zmluva. A najvyšší právny akt zmluvy je ústava Slovenskej republiky. Ináč v tom prípade, ak to nebudeme rešpektovať, ani táto republika neexistuje. Ja neviem, ja neviem pochopiť, prečo potom hovoríme o čiernom Slovensku, čiernej histórii 1939-1945. Lebo ak to rešpektujeme a budeme rešpektovať, že Slovenská republika vtedy bola, vznikla a bola zásluhou doktora Tisa s tým, že doniesol z 13. marca, nie že vyhlásil slovenský štát v Berlíne, ale z 13. marca doniesol výpoveď, čo by sa dialo na Slovensku, tak tu ten slovenský snem to prebral. A slovenský snem to zahlasoval 100%, 57 zo 63 hlasov, teda 63 poslancov, 57 účastí, všetci zahlasovali jednotne. A to sú fakty. No, dovolte teraz, počúvajte. Počúvajte. Prosím vás, teraz ja to preruším za organizátora, ale neberiem nikomu slovo, ale téma je daná, je známa. Ideme do veľkej šírky a už sa začíname medzi sebou prestreľovať. Hovoríme otázky k téme. Téma je proces s Jozefom Tisom, polemiky po 70. rokoch. Ideme do veľkej šírky. Bolo 5 otázok, ja neberiem slovo moderátorovi, ale prosím, aby sme skúšali postupne na tie otázky zodpovedať, ale prosím vás, orientujme otázky k téme. Teraz dostane slovo tá dáma vzadu, ale ja som vám nechcel zobrať slovo. Ak máte otázky k téme, tak dohovorte. Ale ak dovolíte, dám teraz slovo tej dáme a môžete potom, ak vás moderátor vyzve. Teraz má mikrofón táto dáma, potom bolo avizované 4 otázky, pán moderátor.
Ďakujem veľmi pekne. Moje meno je Alexandra Letková, s diskutujúcimi sa teda aj z polovičky poznám. Mám takú jednoduchú otázku. Čo si myslíte? Je to konkrétne asi skôr na právnych historikov ako na pána doktora Kamenca, ale nech sa páči, môžete sa vyjadriť aj vy. Čo si myslíte o tých alternatívnych dejinách, ktoré sa teraz a práve aj v spojitosti s procesom, alebo teda v procese s Tisom vyskytujú, že čo by bolo v prípade, keby tí sa nepopravili, či by bol z neho taký martýr, alebo nebol a tak ďalej. Jednoducho len k týmto, k alternatívnej histórii, ktorá sa okolo neho tak nejako tiahne. Ďakujem. Ja poviem len za seba, nezaoberám sa alternatívnou históriou. Tiež asi to isté by som povedal, takže nevieme povedať, čo by bolo keby, to je otázka, ktorú si histórii asi ani mal klásť. No, ja som tiež nezaujím alternatívnymi dejinami, ale určitá komparácia tu je. Pozrite sa, vo Francúzsku, ináč je legenda, že na Slovensku alebo v Československu boli najkrutejšie retribučné súdy. To nie je pravda. V samotnom vo Francúzsku tam niektorých makisti, to boli tí partizáni, odbojári, tam kolaborantov popravovali bez akéhokoľvek súdu a prišlo tam aj ich veľa nesprávnym trestom, teda svojím spôsobom bezsúdnych vraždám. V Belgicku boli desiatky popravených ľudí, o mnoho viac ako na Slovensku. Nevraviať už o iných krajinách, kde bola tá okupácia veľmi surová. Ale vráťme sa vo Francúzsku. Vo Francúzsku bol postavený predsúd v 45. alebo 6. roku maršál Petén, Philippe Petén, hrdina prvej svetovej vojny, modla prvej svetovej vojny, ktorý kolaboroval s nacistickým Nemeckom. A nekolaboroval, pretože chcel zradiť Francúzsko. Ale on si myslel, že to je najlepšia cesta, ako uchrániť Francúzsko pred najhorším. Teda nám Nemci dovolili založiť v južných oblastiach Francúzska tú republiku Vichy. Po vojne bol postavený predsúd. A verte, že Petén pre francúzske obyvateľstvo v tom čase bol väčším, nie že v tom, ale vôbec, bol väčším hrdinom a výraznejšou postavou ako Tiso na Slovensku pre dunajšie obyvateľstvo. Bol odsúdený na absolútny trest. Len Francúzi si ušetrili, ako 86-ročný človek, len Francúzi si ušetrili veľmi veľa nepríjemností neskôr, že ho omilostili. Sa hovorí, že on bol v dôstojníckej škole, v akadémii, bol učiteľom de Gaulle, ktorý v tom čase vo Francúzsku mal vedúce postavenie. Potom sa vzťahol do súkromia nastúpil až v 50. rokoch. S tým, že často sa tu hovorí, prečo ten politický proces, ale politický proces nebol len z tej strany, čo sa tu už hovorilo, že komunisti chceli odstaviť ním demokratov a demokrati chceli určitú konsenzus. Ale politický proces z toho vytvárala aj ľudácká imigrácia. Ona tvrdila vtedy absolútne veci, že Tiso by mal byť prepustený, nemal by byť súdený, čo nepripúšťali ani tunajšie politické elity, ani cirkevné elity. Hovorili, áno, Tiso má byť postavený pred súd, ale má byť mierne odsúdený, alebo pokiaľ by bol absolútny trest, tak má byť omilostený. Ale to je vec, ktorá sa nedá takýmto jednoduchým spôsobom odbaviť. Ale k tomu sa chcem vrátiť. Že prečo, to je zaujímavé, že veľmi veľa, a treba aj Ďurčanský, Sidor a mnohí iní, sa zachránili, teda neboli vydaní do Československa. A Tiso bol v Altötingu, blízo Mníchova, kde bol Faulhaber, arcibiskup, alebo kardinál. A tu je otázka, ako to, že ho práve Tisu nevedeli zachrániť, nevedeli ho dostať do Talianska, do Švajčiarska, do Vatikánu. A teraz vám poviem svoj záver. Možno, samozrejme, nebudete tomu tlieskať, len Tiso, ľudácky exil,
ktorý jeho proces využíval nie na záchranu Tisu, ale na rehabilitáciu režimu slovenského štátu. Ako to mohlo pôsobiť na ten súd a na verejnosť v Československu? Prosím vás, jemu tento ľudácky exil v týchto svojich politických aktivitách ako obžalovanému veľmi poškodil. Neviem, či si to Tiso pred súdom sám uvedomoval. To súhlasím, pán doktor, odpustite, ale na druhej strane zas nemôžete povedať, že pre slovenský ľud, čo to znamenalo. Pre slovenský ľud to nič neznamenalo. Slovenský ľud chodil do ulic, trhal fotografie, kde bol so zviazanými rukami, viete dobre, a nie raz som to od vás počul, že proste ľud ho miloval. A miloval ho oprávnene. Ja nechcem tým obhajovať jeho politická zodpovednosť, je jasná. Ale slovenský národ, nikdy sa nemal v histórii tak dobre. Ale Tisovom procese sa ešte vyskytla jedna veľmi nebezpečná záležitosť. Prvýkrát v našich dejinách, čo sa potom opakovalo najmä v 50. rokoch, že prestala sa rešpektovať súdna právomoc a sa organizovali demonstrácie za vykonanie rozsudku alebo proti. Poznáte to určite. Ale samozrejme. A doktor Žabkaj tu píše, aké mal on možnosti. Odopierali mu vstup do archívov. Dali mu 2 dni pred procesom. Teraz hovoríme o ľude. Za to hovorím, že to bol divadlo. Ľud nestrhával tie fotografie, keď tí sú doviezli v putách na zem, ale takisto ľud to aj, keď už tak chcete, ľud to aj podporoval. Ale kto je to ľud? Kto je to ľud? Sa schovávať za ľud, za ten efemérny pojem, to je veľmi... A ešte naposledy, ja som to napísal vo svojej knižke, neviem, či ste bol ako čítal, alebo nie, čo ma prekvapilo, predseda Slovenskej ligy v Amerike, Pavel, napísal, už aj to vyšlo tu na Slovensku, napísal doslovne, ja som bol rád, že Tiso dostal absolútny trest a že ho popravili. Lebo čo by sme z neho boli mali, keby ho odsúdili do väzenia a tam by sa písalo, že ako dobre sa tam má, alebo čo. Tiso nepochopil, už keď odchádzal do exilu, že on už je politicky odpísaný. Podľa mňa, a to je to, čo pani sa pýtala na alternatívnu históriu, to je, nie je alternatíva, ale to je moja mienka. Vatikán by mu nedovolil ďalšiu politickú angažovanosť. Či by už bol ostal na Slovensku v kláštore, alebo voľa kde vonku. Ale Tiso, a z ľudskej stránky je to veľmi náročná úloha, on už od 44. sa začal formovať do pozície martýra národa. A túto pozíciu on zastával aj v čase súdu, aj tesne pred exekúciou. Toto. A v tom zohral Tiso ešte svoju poslednú politickú úlohu. A to je tá, to samozrejme, ja sa vrátim teraz tomu Petenovi, ja nepoznám francúzskú spoločnosť a tlač tak, ale Petén nie je teraz pre Francúzov taký problém, ako Tiso je pre slovenskú spoločnosť. Len preto, že nebol popravený. A ešte jedna vec, poslednú už. Poznáte prípad Eichmanna. Ja nechcem zrovnávať tieto dve osoby. Eichmann bol odsúdený v Izraeli na trest smrti. To bol jediný trest smrti v čase súdny. V čase existencie Izraela. A izraelský autor Tom Segev napísal knihu 7 milión, a ja som bol sám prekvapený, kde v Izraeli, najmä v intelektuálskych kruhoch, sa zdvihla obrovská vlna protestov proti tomu, aby bol vykonaný ten trest smrti. Že to je popretie izraelských zákonov, ktorých treba dodržiavať. A opakujem, nechcem zrovnávať tieto dve osoby. Ja som vám chcela doplniť tie alternatívne histórie, by som skôr myslela, že máme nejakú všeobecne uznávanú históriu na
napríklad to, že Československá republika kontinuálne trvala od roku 1918 do roku 1908 do roku 1992 do konca. A potom existuje nejaká alternatívna história, ktorá hovorí o prvej Slovenskej republike, o prvom slovenskom prezidentovi, pretože podľa mňa toto je alternatíva, ktorá nie je v skutočnosti a jednoducho naozaj sa nerovná tomu, čo hovorí právny poriadok Slovenskej republiky, a to nikto nehovorí o teda naozaj z Slovenskej republiky, nie tej alternatívnej teda slovenskému vojnovému štátu. Neviem, či som dobre rozumel vaše otázke, ale s tým, že Československá republika aj za vojny, teda de facto neexistovala, ale... Dobre, ale Československú republiku aj za vojny uznávali viaceré štáty. A teraz mi povedzte, kto uznával Slovenskú republiku alebo slovenský štát od 45. do 93. Čas nám pokročil, aj keď teda priestor na, teda bolo by veľa otázok ďalších. Pokiaľ sa chcete ešte spýtať našich hostí, môžete to urobiť po skončení diskusného večera, ale naozaj musíme už skončiť, pretože Polský inštitút tiež má obmedzenú pracovnú dobu. Dovolte mi, aby som nakoniec ešte raz poďakoval našim hosťom, ktorí sem dnes prišli, hoci si uvedomovali, že to nebude náročné, ale mali by ste oceniť hlavne za to, že sa nebáli sem prísť medzi nás a odpovedať na tieto otázky. Pán doktor Ivan Kamenec. Pán doktor Michal Malatinský. A pán doktor Ondrej Podolec. Ďakujem aj vám za účasť a prajem vám príjemný zvyšok večera.